Vážení televízni diváci, zatiaľ čo v Košiciach v dome svätej Alžbety prebiehajú posledné prípravy pred začatím pohrebných obradov kardinála Jozefa Tomka, my sa v bratislavskom štúdiu budeme rozprávať s viacerými hostiami o tomto vzácnom Slovákovi, ktorý za sebou zanechal svetlú stopu po celom svete. Vítam vás teda v štúdiu špeciál. Predtým, ako privítame hostí, pozrime si spoločne zo strich udalostí posledných dní. V pondelok ráno 8. augusta 2022 obletela Slovensko správa, že kardinál Jozef Tomko vo veku 98 rokov odišiel do večnosti. Pápež František ešte v ten deň poslal kondolenčný telegram monsignorovi Bernardovi Boberovi, košickému arcibiskupovi, keďže pán kardinál bol rodákom z Udavského na východnom Slovensku. V nasledujúcich dňoch sa v byte zosnulého v Ríme a neskôr aj v kostole svätého Štefana prvomučeníka vo Vatikáne schádzali rodáci zo Slovenska i veriaci z celého sveta na modlitbách. Vo štvrtok 11. augusta sa v bazilike svätého Petra vo Vatikáne konala zádušná svätá omša. Svätý otec prejavil mimoriadne gesto tým, že sa zúčastnil na celej slávnosti a osobne viedol záverečný obrad posledného odporúčania a rozlúčky. Telesné pozostatky boli ešte v ten deň prevezené na Slovensko do Bratislavy. V piatok a v sobotu si ich uctilo množstvo veriacich, biskupov a kňazov, ako aj verejní predstavitelia v katedrále svätého Martina, kde sa konali aj zádušné bohoslužby. V sobotu večer bola rakva prevezená do Košíc a v nasledujúce dni sa do domu svätej Alžbety prišlo pomodliť mnoho rodákov za jeho dušu. Modlitby sa konali okrem iného aj vo východnom grécko-katolíckom obrade, nakoľko pán kardinál mal veľmi blízko k obom obradom katolíckej cirkvi na Slovensku. Kardinál Jozef Tomko bol človekom veľkého dosahu nielen pre Slovensko, ale aj pre cirkev na celom svete. Vo svojom živote horlivo naplňal svoje biskupské heslo Ut ecclesia edificetur, čiže aby sa cirkev zmáhala. Jeho osobnosť sa zapíše do dejín zlatými písmenami. V štúdiu vítam kňaza Jozefa Kováčika, bývalého hovorcu konferencie biskupov Slovenska, ktorý mal možnosť byť osobne v Ríme na zádušných obradoch a poslednej rozlúčke, ktorú viedol pápež František. Sprevádzal tiež telesné pozostatky kardinála Tomka na jeho poslednej ceste do rodnej vlasti. Vítaj, Jožko, medzi nami. Ďakujem veľmi pekne. Jozef, s pánom kardinálom ťa spája mnoho osobných zážitkov a spoločnej práce. Mal si možnosť byť vo Vatikáne v ten deň zádušnej svätej omše. Ako si prežíval rozlúčku kardinála Tomka s Rímom? Ja od tých okamihov, keď otec kardinál zomrel, cez tie obrady, ktoré sme mali možnosť prežiť vo Vatikáne, cez jeho prevoz telesných pozostatkov až Bratislavu, až dodnes, keď sa teda celé Slovensko, dokonca aj svet, rozlúči s otcom kardinálom, tak vnímam ako takú jednu veľkú slávnosť. Naozaj, že aj v tom Vatikáne bolo všetko pripravené, bolo naozaj vidieť, že prišli všetci starí priatelia, ktorí ešte žijú otca kardinála. Bol tam kardinál Re, bol tam kardinál Bertone. Už ten okamih, keď prišiel svätý otec na vozíčku, tak bolo také veľmi pekné, pretože svätý otec vždy pri takýchto pohrebných obradoch zvykne pozdraviť najbližšiu rodinu. No a v tomto prípade to boli práve sestričky, ktoré sa starali o otca kardinála, takže mali možnosť sa s ním stretnúť. Bolo to naozaj, že sme to mohli tak vnímať, byť pri tom kúsok od toho okamihu, keď svätý otec pozdravoval sestričky a aj potom to jeho sústredenie na obrade.
ten okamih, keď vnášali rakvu pána kardinála cez tzv. Bránu zomrelých kardinálov. Je to samozrejme také symbolické miesto, je to hrob Alexandra VII., ale práve tam je vyobrazená tá smrtka, ktorá drží v rukách presýpacie hodiny, a to je to miesto, kde teda vždy rakvu zosnulého kardinála vnášajú do baziliky, a naozaj to dávalo taký majestátny rozmer. Že, tak ako sa aj hovorí, že smrť naozaj tak zastaví čas a prináša nám taký majestátnu možnosť sa zamyslieť nad mnohými vecami. Takže ono, samotný obrad vo Vatikáne naozaj bol nie pompezný, ale bol majestátny. Čiže bol veľmi jednoduchý. Videli sme, že tam je zvyk naozaj tú rakvu mať položenú na zemi, na koberci, na rakve evanieliár. Že pripomína nám to naozaj také, že ten život je pominuteľný, ale zároveň smerujeme k Bohu, že to, čo je podstatné, je v tej jednoduchosti vyjadrené práve v tom otvorenom evanieliári. Takže celkovo to bola naozaj taká krásna slávnosť, že ono to preletelo veľmi rýchlo, by sme povedali, je tým, že sme ráno prileteli so štátnym špeciálom, potom sme už tie ostatky kardinála Tomka viezli sem na Slovensko. Čiže ono to bol doslova okamih, ale myslím, že okamih, ktorý sa mne aj ďalším navždy vrie do pamäti. Spomínal si aj sestričky Satmárky. Pán kardinál býval v tesnej blízkosti baziliky svätého Petra a námestia, a práve sestričky sa starali o jeho domácnosť dlhé roky. Ty si mal možnosť natočiť potom so sestričkou Irenou, ktorá s ním bývala, vlastne rozhovor, a teraz si ho spoločne pozrieme a ponúkneme ho aj našim televíznym divákom. S otcom kardinálom sme prežili nielen službu, ale vlastne aj komunitu. A otec kardinál bol pre nás takým vzorom aj modlitby, jednoduchosti, a zároveň bol veľmi vzdelaný, bol to kultúrny človek. A horelo mu srdce pre Slovensko, ale aj pre misie. A to bolo také vzácne, že vždy myslel na Slovákov, ako zlepšiť ten život na Slovensku, ako nás dostať vyššie, aj bližšie k Pánu Bohu. Ďakujeme sestričke Irene za jej svedectvo. Jozef, viem, že je ťažké dnes chápať celú šírku duchovného dedičstva, ktoré nám zanecháva kardinál Tomko. Predsa však, čo je podľa teba súčasťou jeho odkazu, nielen pre nás, ale aj pre ďalšie generácie? Keď som tak uvažoval v týchto dňoch nad tým, že čo mi tak utkvelo v pamäti a čo si asi tak beriem do ďalšieho života, tak to sú asi také dva okamihy. Veľká ľudskosť otca kardinála. Že keď sme sa rozprávali o tom, že ako on musel častokrát vyjednávať aj s mnohými diktátormi alebo s ľuďmi, ktorí neboli naklonení cirkvi, tak hovoril, že prišiel som na jeden spôsob, ako sa o to vždy pokúsiť, a to bolo, keď som sa ich pri začiatku rozhovora opýtal: a vaša mamička ešte žije? A tam som zrazu videl, ako ten človek zmekol, a zrazu sme našli takú nejakú ľudskú rovinu. Najskôr sme sa porozprávali o rodine a potom som už mohol otvoriť aj tie náročnejšie otázky. A ten druhý rozmer, ktorý je u otca kardinála veľmi taký zrejmý, je, že on sa naučil byť dobrou dvojkou, alebo častokrát trojkou. Že dneska každý chce byť takým protagonistom, každý chce byť číslo jeden, každý by chcel riadiť, viesť. A on bol to vynikajúcou dvojkou aj trojkou, to znamená, naučil sa slúžiť. Že naozaj pre viacerých pápežov bol takou dobrom slova zmysle tou šedovej eminenciou, že naozaj častokrát dostal veľmi delikátne, náročné úlohy a v mene pápeža išiel na miesta častokrát inkognito, aby naozaj pohol veci dopredu a aby takto mohol poslúžiť. A toto je naozaj fantastická rola. To asi hovorí o jeho vyzretej osobnosti, že vedieť by to dobrou dvojkou a trojkou, že nie za každú cenu ašpirovať na to, že ja to chcem riadiť, ale ja som tu ten, ktorý idem slúžiť. Istú charakteristiku kardinála Tomka ponúkol aj kardinál Re, ktorý viedol práve zadušnú svätú omšu vo Vatikáne. A on vo svojej homilii povedal, že spolu s ním odchádza postava, ktorá robila česť rímskej kúrii pevnou vierou, ktorá ho charakterizovala. Opravdivou spiritualitou, živým cirkevným cítením, sensus ecclesiae, veľkou rovnováhou v úsudku, umiernenosťou, zdravým rozumom, prívetivosťou a jemnocitom vo vystupovaní. Myslím, že sú to naozaj také veľmi akoby aj rozvinuté charakteristiky kardinála Jozefa. Čo si myslíš ty o tomto opise
Ja si myslím, že veľmi pekne zapadá do takej mozaiky života kardinál Tomka. Lebo čo viem aj od sestričiek, ktoré boli pri ňom do tých posledných chvíľ, tak naozaj tá posledná veta bolo vďaka Bohu za všetko. Čiže ako lepšie to mohol kardinál vysloviť, že naozaj, že on všetko robil s takou vďačnosťou, že nezatrpkol, že napriek tomu, že musel odísť, že mnohí na ňo poukazovali prstom, keď bol menovaný za kardinála, dokonca sa o tom nesmelo na Slovensku ani napísať, a on nezatrpkol, že on išiel tou svojou cestou a takou dôverou voči Pánu Bohu, že Pán Boh má svoje cesty a nakoniec to, čo sa deje dneska, naozaj aké pocty sa dostali otcovi kardinálovi, tak to svedčí o tom, že to stálo za to, že nezatrpknúť, ísť pomaličky a Pán Boh si už tie svoje cesty nájde. A v tomto prípade je to naozaj nádherná bodka za jeho životom. Ďakujem ti veľmi pekne, Jožko, za rozhovor, že si prišiel k nám do štúdia. 30. apríla tohto roku počas ďakovnej púte za návštevu svätého otca Františka na Slovensku pútnici zo Slovenska zaplnili veľkú audienčnú aulu Pavla VI. Vo Vatikáne. Pri tejto príležitosti sa kardinál Jozef Tomko pred príchodom pápeža poslednýkrát verejne prihovoril Slovákom. Vypočujme si časť jeho príhovoru, ktorý dnes možno označiť ako súčasť jeho duchovného testamentu. Svätý Otec nám ďalej pripomenul, ako je dôležité vrátiť sa k našim koreňom v našich rodinách, pamätať na otcov, na starých rodičov, na dobré vzťahy v našich rodinách. A zakončiť by som chcel s prosbou, aby sme nezabúdali na modlitbu, na takú jednoduchú vec, ale dôležitú, na modlitbu. Hlavne na to je povolaný Boží ľud. Kláňať sa, modliť sa, kráčať, putovať, konať pokanie a pri tom všetkom cítiť pokoj a radosť, ktorú nám dáva Pán. Modlíme sa aj za seba navzájom. Ja si vás nosím v srdci. Tak tieto slová pána kardinála nadobúdajú dnes osobitný význam. V štúdiu špeciál teraz vítam pani Babčanovú, pani Dagmar Babčanovú, bývalú veľvyslankyňu Slovenskej republiky pri Svätej stolici. Pekný deň, pani Babčanová, vitajte. Ďakujem pekne. Vy ste vo Vatikáne pôsobili v rokoch 2002 až 2007. Keď sme spolu hovorili pred pár dňami, povedali ste mi, že vám spontánne napadlo zachytiť na papier to, čo vo vás zanechal tento významný človek, kardinál Jozef Tomko. Ako by ste to dnes sformulovali? Áno, to bol ten začiatok. Potom samozrejme vychádzali viaceré tie rôzne udalosti a prichádzali teda do mojej mysle a tak som ich viackrát spracovávala v duchu, nielen na papieri, lebo to sa asi ani nedalo. Ale popri tých všetkých slávnostných chvíľach, keď veľmi veľa slávnostní sa na námestí svätého Petra ozaj konalo, pretože ešte za života Jana Pavla II. Bolo tam vlastne každé blahorečenie a svetorečenie. A vlastne vždy sme hľadali, aspoň my s manželom, očami, postavu, vznešenú postavu nášho kardinála Jozefa Tomku v zbore kardinálov. A vždy to tak ulahodilo našej duši, keď sme ho zbadali, že je tam. A skutočne pohľad na neho nás upokojoval. Bola to taká veľká reprezentácia Slovenska a sme si ju veľmi teda v tej dobe uvedomovali. Samozrejme, k takým bližším stretnutiam dochádzalo viackrát počas mojej misie s kardinálom Tomkom, pretože on bol človek otvorený, viackrát nás prijal u seba,
v rôznych rozhovoroch rozoberali tie dané témy, aj život na Slovensku. Ale taká veľká teda príležitosť byť pri ňom blízko bolo cez naše sviatky štátne, pretože on nikdy neodmietol sláviť bohoslúžbu. A to bola taká pridaná hodnota k tej reprezentácii Slovenska, pretože všetci tí diplomati, ten diplomatický zbor ho poznal. Boli tam mnohí africkí diplomati, ktorí potom prišli za mnou, povedali, však o ňom sme počuli, poznáme ho. Takže bolo to od neho taká veľká služba Slovensku aj cez tieto naše štátne sviatky. V ďalšom takom bližšom kontakte si spomínam práve stretnutie s ním a ešte vtedy aj ušterajším premiérom kvázi, teda Pietrom Parolinom, keď navštívili našu ambasádu pri príležitosti výstavy troch návštev Svätého Otca na Slovensku. Inžinier architekt Frtus v Banskej Bystrici bol autorom celého tohoto podujatia a on sa viac menej tak aj zaslúžil o to, že nám teraz poslal fotografie zhodou okolností z tejto udalosti a získal aj krásne dva podpisy práve vlastnoručné od otca kardinála. Myslím, prepáčte, že to sú práve tie fotografie, ktoré máme prichystané. Áno. Poprosím aj réžiu, aby nám ich ukázala. To sú fotky práve z tej výstavy, o ktorej rozprávate. Nech sa páči, môžete pokračovať. Áno. Áno, tam otec kardinál je v strede. Mal tam príhovor a skutočne podpisom a napísal, že pekné dielo, že sa mu to veľmi páčilo. Tak sme boli veľmi radi za jeho prítomnosť, lebo naozaj, keď sme ho pozvali veľvyslanectvo Slovenskej republiky, tak nikdy neodmietol a prišiel medzi nás. Pani Babčanová, dá sa tomu rozumieť tak, že to boli vlastne také akoby oficiálne pracovné stretnutia vás ako veľvyslankyne s pánom kardinálom, alebo ste to skôr vnímali ako nejaké také skôr súkromné stretnutia? Toto boli skôr pracovné, pretože jednoducho tam išlo o tú reprezentáciu a viac menej nebolo nejak veľa času na nejaké osobné rozhovory. Ale ako som spomínala, že sme sa skutočne aj s ním osobne mali možnosť stretávať, povedzme aj na jeho oslave 80-ky v ústave svätého Cyrila Metoda, to považujem ako taký dar z neba, že sme teda tam boli prítomní a po mojom príchode na Slovensko, to tiež bola taká zvláštna udalosť. V roku 2009 sme sa zúčastnili zájazdu do Svätej Zeme a netušili sme, že súčasťou nášho zájazdu bude otec kardinál. Takže to bolo také úžasné. A ešte to sme netušili, že práve budeme teda oslovať jeho 85-ku tam. Takže vlastne som sa z hodov okolností, z Božej prozreteľnosti a milosti vlastne na týchto dvoch jeho oslavách zúčastnila. Tak to nás veľmi potešilo. A tam sme tiež viedli rozhovory osobné. Pamätám si, že to bolo pred voľbou prezidenta práve slovenského. Takže sme si aj tie svoje názory tam na budúceho prezidenta nejako tak otvorene povedali. A no, bol to krásny čas, pretože on tam slúžil sväté omše a boli sme v jeho blízkosti celé tie dni. Takže to bol tiež taký krásna príležitosť. Pán kardinál bol známy tým, že keď sa stretol s kýmkoľvek zo Slovenska, dá sa povedať, a ja som to osobne zažil, musím sa priznať, že sa vždy pýtal na Slovensko, na to, že ako Slovensko ide ďalej. Vy ste boli v tej dobe v takej výnimočnej pozícii práve veľvyslankyni Slovenskej republiky. Takže predpokladám, že tie rozhovory, teda okrem tých takých politických, mohli viesť zo strany kardinála Tomka aj k takým reáliam slovenským, ako žijú ľudia, ako čo je nové na Slovensku a podobne. Bolo to tak? No bolo to tak, však on bol aj dobre informovaný, pretože sa stretával s kňazmi zo Slovenska, sledoval udalosti vo svete. Ale viem, že sa veľmi tešil, keď do našej ústavy sa teda zmienka o dedičstve Cyrila Metoda dostala. Na to sa veľmi spoliehal, že nás to aj v budúcnosti zachráni. Samozrejme, že tie kresťanské korene, ktoré Európska únia anulovala, absentovali, tam ho veľmi mrzeli, tak jak aj pápeža Jana Pavla II. Takže tieto veci, samozrejme, že sledoval a že boli mnohokrát aj témou našich rozhovorov.
A čo by som ešte chcela? No, jedna taká spomienka na jednu krásnu udalosť. Teraz som čítala na postoji nejaké také hodnotenie našej histórie. A teda histórie vlastne Nepomucena Českého ústavu a Slovenského ústavu Cyrila Metoda. A vlastne tie nezhody, ktoré vlastne medzi Čechmi a Slovákmi tam boli a vznikli tam a tak. A pri tejto príležitosti by som aj chcela povedať, že niekedy sa mi zdá, že tá naša história je taká selektívna, že stále sa pozerá len na tie zlé stránky jednej strany a tá druhá vina ako keby nebola. Vždy tá pravda má teda ozaj dva konce, že treba to proste inak trošku hodnotiť, lebo potom sa dostávame do strašnej bolestinskej polohy, že my sme nevinní a všetci nám ubližujú a my sme trpiteľi a nie je to dobrá poloha pre Slovensko. A tak nám vtedy pán Boh vnúkol takú myšlienku usporiadať stretnutie kardinála Špidlíka s kardinálom Tomkom. Pretože sme si boli vedomi, že tieto rozpory tam boli a že určite už ich čas možno zahladil, ale že toto stretnutie by mohlo tomu dať takú bodku medzi tými všetkými zlými vecami, ktoré možno teda sa konali. Nebola som toho svedkom. A fakt to stretnutie sa nám vydarilo. Bolo to krásne stretnutie dvoch kardinálov, českého kardinála Špidlíka a slovenského kardinála Jozefa Tomku, kde sa vrúcne priateľsky porozprávali a určite pochovali všetky tieto negatívne veci, ktoré vznikli a ktoré vždy vznikajú v rôznych spoločenstvách. A nevyhýbame sa, bohužiaľ, ani tie naše kresťanské spoločenstva sa tomu nevyhýbajú. A vtedy sa to tak pekne ukončilo. Obidvaja dosiahli vysoký vek. Kardinál Špendlík tiež zomrel po 90-ke. Otec kardinál 98 rokov. Čiže Boh im doprial si ešte tieto veci urovnať. A to ma veľmi potešilo, že sme sa na tom trošku zúčastnili. Ako sme počuli, kardinál Tomko mal, zdá sa, v tomto naozaj takú mimoriadnu schopnosť, pretože aj vo funkcii prefekta kongregácie pre evangelizáciu národov mal dočinenia s mnohými aj ťažkými situáciami, ktoré musel nejakým spôsobom preklenúť a pravdepodobne aj tu, v tomto dialogu, o ktorom si rozprávali s kardinálom Špidlíkom, iste použil aj takú tú svoju schopnosť premostiť rôzne problémy a akoby sa povzniesť na to a zhodnotiť ich. Pani Babčanová, dovolte mi ešte poslednú otázku. Keď sa povie kardinál Tomko, čo vám napadne ako prvé? Nejaká jeho vlastnosť alebo niečo, s čím si ho budete naozaj že pamätať, že to bol on? Je to skutočne jeho, by som povedala, kultivovanosť, kultúrnosť, znalosť všetkých mnohých jazykov, ktorých sa vedel krásne vyjadrovať. Jeho krásne slova plynúce z jeho úst, ktoré vždy dávali zmysel. A to vlastne ho charakterizovalo. Nechcem ho zidealizovať, že bol úplne dokonalý, ale tá vznešenosť a určitý spôsob tej dokonalosti z neho vyžarovala. Ďakujem veľmi, pani Babčanová, za to, že ste prišli medzi nás aj za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Kardinál Jozef Tomko sa vrátil po mnohých rokoch do svojej domoviny. Vypočujme si teraz svedectvo dvoch biskupov, ktorí boli v Ríme, aby sprevádzali jeho telesné pozostatky na ceste z Vatikánu na Slovensko. Otec arcibiskup, dnes sme sa rozlúčili vo Vatikáne s otcom kardinálom Tomkom. Čo pre vás zostane taký leitmotív, ktorý vám zostane práve na život otca kardinála? Slovo vernosť, ktoré veľmi často spomínala, to aj o vzťahu k nám, biskupom, kňazom a zasveteným, ale aj veriacim všeobecne. Vernosť, on bol naozaj cirkvi verný svojim životom, dlhým životom, čo dnes bolo tiež tak zdôraznené, že 98-ročný kardinál a zanecháva po sebe krásne dielo. Takže nesieme so sebou pána kardinála na Slovensko práve s týmto posolstvom. Zostať verný aj naďalej v cirkvi za všelijaké okolnosti. Tak samozrejme, jeho život pomerne dlhý, je veľmi bohatý na činnosť, ktorá bola mimo Slovenska, ale bola aj pre Slovensko. A myslím si, že pán kardinál sa naozaj zapíše do slovenských dejín cirkvi na Slovensku zlatými písmenami, svojou činnosťou, ktorú konal v jednotlivých službách a úradoch rímskej cirkvi, ale aj všeobecnej cirkvi, katolíckej cirkvi, samozrejme,
ako prefekt, ktorá mala na starosti šírenie viery, ale mal veľmi hlboký vzťah aj k Slovensku a o mnohých jeho činnostiach, ktoré urobil pre Slovensko, isté nevieme, najmä v čase tvrdého ateizmu, keď sa usiloval aj prostredníctvom literatúry, ale aj iných aktivít napomáhať upevňovaniu viery a jej zachovaniu. On v tomto smere nie veľmi hovoril o týchto činnostiach, ale možno to vydedukovať aj potom z neskorších situácií. Takže myslím, že naozaj odchádza veľký človek, ktorý pre Slovensko a pre cirkev urobil veľmi veľa a preto si zaslúži našu úctu a vďačnosť. V štúdiu už vítam nášho ďalšieho hostia, monsignora Mariána Gavendu, bývalého hovorcu Konferencie biskupov Slovenska, človeka známeho z televíznej obrazovky. Vitaj, Marián. Ďakujem pekne. Marián, je ťažké v deň pohrebu bilancovať celý život pána kardinála. Nitriansky biskup monsignor William Judák na palube lietadla povedal, že kardinál Tomko sa zapísal do histórie zlatými písmenami. Ako by sa dal zhrnúť jeho prínos pre dejiny Slovenska, ako aj pre svetové dejiny? Som milo prekvapený, aká taká vlna záujmu vznikla, až tsunami skoro, po správe o smrti pána kardinála. A je to vynikajúce, že toľky sa vyjadrovali a každý vypichol čosi to špecifické, že a tým vlastne sa vykreslila taká mozaika skutočná, lebo jeden človek to ani neobsiahne. No ale tak tá osobnosť už je, ale koľko my z toho zlatého, z toho mena napísaného zlatými písmenami si vyťahneme pre seba, je teraz aj na nás. A ja si myslím, že určité aspekty si budeme viac uvedomovať v určitých kontextoch života. Ja neviem, jeho misijná činnosť bude možno papežské misijné diela, budú z neho vychádzať. Čiže tu je obrovský materiál, ktorý teraz je v našich rukách ako dedičstvo a záleží aj na nás. No a potom v čom? No to bol práve ten súlad jeho prirodzených vlastností, skúseností, tom zakotvení v Bohu. Naozaj, že to vytvorilo určitú harmóniu a potom, čo teda z môjho pohľadu ja tak vypichujem, je tá spolupráca s Božím pôsobením. Boh pôsobí, ale aj ja sa musím usilovať. A ako to v tom jednom dokumente pekne povedal, že keď sa ako tak toto nám podarí sa trafiť do tej Božej vôle, vtedy sme šťastní a môžeme robiť šťastnými druhých. Na to je odkaz pre každého z nás. Áno. Pápež František vo svojom kondolenčnom telegrame ho označil za vážneho a múdreho brata, ktorý s oporou v hlbokej viere a s prezieravým pohľadom slúžil s pokorou a sebazapieraním, sebazriekaním evanjeliu a cirkvi. Ako mohol ovplyvniť jeho charakter Slováka, východniara, jeho službu misionára cirkvi či radcu v mnohých zložitých situáciách? Tak každý aj národ má určitú spoločnú povahu a v rámci neho aj každý človek. Tu sa to spojilo. No ale myslím si, že práve aj to chudobné detstvo, na ktoré on bol vždy hrdý, nie že len, že sa nehanbil, ale on to vždy s hrdosťou aj do testamentu, dokonca do toho duchovného to vložil. A ty mal dve tretiny ľudstva na svojej strane. Lebo robotníka pochopí robotník. Môže aj nerobotník o neho javiť záujem, ale povie, no dobre, ty máš o mňa záujem, vážim si to, ale ty si blízky. No a to, myslím si, že to je čosi vo vzduchu, čo bolo a mu pomáhalo hlavne potom už tej službe na čele svetových misií, že keď prichádzal do tých jednotlivých krajín a stretal sa nielen na nejakých veľkých sláveniach a vysviackách, ale on išiel do tých jednotlivých farností, osád, tak tá bezprostredná blízkosť. Potom ďalšie, čo tá pracovitosť. Slováci, ja hovorím, donedávna žiaľ, ale sa boli charakteristicky pracovitosťou, inak by neprežili. A to je určitý dar, to som videl v Ríme, že kto sa ocitol v Ríme, aj v jeho generácii, ale aj po mne v generácii a uchoval si túto pracovitosť, dokázal úžasne veľa. Lebo často to ani nie je tak problém, že mať dobrú pamäť alebo mysel, ale vytrvalosť. A mal takú pokojnú vytrvalosť, sedieť nad vecou, a trpezlivo pracovať. No potom tam bola tá myšlienka, že tá rozvaha zakorenená vo viere. To možno vyzerá ako fráza, ale
byť zakorenený, to znamená práve preto byť prezieravý a mať nadhľad. Čo spomínal viackrát, keď bol menovaný za generálneho sekretára synody, prebiehala synoda, sa to valilo na neho proste množstvo zodpovedností, vážnych vecí. A tedy hovorí, mal som taký aha moment, že Kriste Pane, však to je tvoja cirkev, nie je moja. Tak si rob svoje a ja ti trochu pomôžem. Čiže to je tá zakorenenosť. Nie, že som flegmatik, ale ty robíš svoje a ja tu svoju trochu pridám. A to dá človeku takú vnútornú slobodu. Ďakujem ti zatiaľ, Marián. Budeme ešte pokračovať v rozhovore. Avšak jedným z tých, ktorí kardinála Tomka dobre poznali, je arcibiskup Cyril Vasil, košický eparchiálny biskup. Pozrime sa spoločne, ako on hodnotí to obdobie, kedy bol kardinál v tých najdôležitejších funkciách vo Vatikáne. Zomrel najstarší súčasne žijúci kardinál cirkvi. Kardinál, ktorý sa zapísal do dejín cirkvi rozhodne tým, že dlho účinkoval ako napríklad prefekt kongregácie pre ohlasovanie evanjelia, predtým ako tajomník biskupskej synody, a teda zastával dlhé 10 ročov v Vatikáne mimoriadne dôležité funkcie na úrovni celosvetovej cirkvi, pretože synoda biskupov, stretanie biskupov sa celého sveta je miestom, kde sa človek má možnosť oboznámiť s realitou celocirkevných problematík, rovnako aj jeho misijné účinkovanie, 54 návštev len v Afrike, keď spomínal, potom po celom svete, opäť dáva jeho účinkovaniu celosvetový rozmer. A to je ten rozmer, ktorý sme možno na Slovensku až tak priamo nevnímali, ale keby sa len štatisticky spočítalo, koľko vykonaných ciest, koľko vysvetených biskupov, koľko rozhodnutí, ktoré muselo stať za tými 10 ročiami činnosti, to vie Pán Boh a možno vatikánske archívy, a tieto budú to postupne odhaľovať. A teda v tomto zmysle zomrel kardinál, ktorý mal svoje dôležité miesto v štruktúre celosvetovej cirkvi. Aj to, že vykonával niektoré veľmi delikátne úlohy, napríklad aj v posledných minulých 10 ročiach, kde bol v jednej z komisií kardinálskej, ktorá mala práve preveriť vnútorné problémy Svätej stolice. Boli to oblasti, o ktorých sa veľa nehovorilo, ktoré on dokázal vykonávať s veľkou delikátnosťou a zodpovednosťou. Vypočuli sme si svedectvo arcibiskupa Cyrila Vasila, ktorý hovoril aj o citlivých úlohách, ktoré pán kardinál mal ešte aj ako emeritný kardinál. Marián, aký bol podľa teba kardinál Tomko v posledných rokoch? Mal už úctyhodný vek, ako zvládal starobu? No, aby neboli len moje dojmy, viackrát teraz išiel aj v televízii Lux a najmä dokument, ktorý robila televízia Lux alebo štúdio Lux k 90. narodeninám, čiže o 10 rokov mladší, čiže ešte veľmi mladý, 88-ročný. A tam viackrát hovorí aj o starobe, aj o príprave na smrť. Čiže to sú jeho postoje, to naozaj vedomie, že to naplnenie, a to hovoril explicitne, ja mám v Kristovi, ja to mám pred sebou. Čiže väčšinou starobe človek pozerá, už mám život za sebou, ale to jeho nastavenie bolo: to najlepšie mám pred sebou. A to úžasne ovplyvňuje. A potom, keď človek je už akoby zazený, tomu už len volá ako to po ten hrob. No ešte aj v tom dokumente tamto práve končí. Ide po Svetopeterskom námestí a tú takú známú modlitbičku a znie aj, a potom šup do neba. Taký nadhľad. A na druhej strane bolo aj pre mňa veľmi dojemné, keď hovorí, bola jeho izba, mal tam portrety otca, matky a strede Krista Pána. Hovoria, keď raz budem zomierať a dúfam, že to bude na tejto posteli, ak Pán Boh dá, no tak chcem sa ešte na nich pozrieť a potom na Krista, ktorý ma počká. Čiže to bola tak vyrovnaná staroba. A zároveň si kládol otázku, čo ešte by som mohol urobiť. To bolo priebežne už, keď bol úplne teda zbavený aj tých starostí o svetové eucharistické kongresy, ale ešte stále bol vo veľmi dobrej forme. Marián, čo ešte by sme tomu Slovensku, čo by som ja mohol, čím by som mohol prispieť? Čiže on si bol aj vedomý, a to je taká tá správna pokora, že aj vedieť uznať, čoho sa mi dostalo, čím by som mohol tomu Slovensku poslúžiť. A už ku koncu je dole, ja viem, tak už len sa na tú dobrú smrť chystať, ale už je to na vás, ale stále ten záujem, a to je taká tá duchovná mladosť. No a potom dobrá nálada. On nebol búrlivák, on mal takú tichú radosť. Ale vedel tak okoreniť práve tam, kde sa to hodilo. A potom rytmus. Lebo človek väčšinou, ako sa povie po slovensky, sa začne opúšťať postupne.
aj mentálne, potom už aj starosti o seba, aj fyzicky, už mu je jedno. No a práve ten rytmus vonkajší, ktorý sa dá ľahšie ustrážiť, drží človeka aj vo vnútornom rytme. To, čo som obdivoval, že má tam v tom, teda v tej rezidencii, to je byt vatikánsky, ktorý mal pridelený služobne, aj kaplnku malú, a on mohol naozaj slúžiť svätú omšu o 9:30, kedy chcel, ale on skoro ráno a hodinu pred omšou v saku, v topánkach, mohol v papučkách, nie staroba, zbožne, meditácia, breviár, proste ten rytmus a to spojenie s Bohom, tak tam je to, čo aj svätý otec hovorí, tak prezieravý, zakorenený vo viere. A potom k tej prezieravosti ešte, on to hovorieval o Jánovi Pavlovi a ja som si vedomý, že to aj o kardinálovi Tomkovi platí, že všimni som tak, keď tak hovorí, tak má to jedno oko prižmúrené a tým druhým pozerá ďaleko, ďaleko poza horizont. A to bol aj Tom kontakt. V jednom oku bolo vidieť, že on je tu s tebou, hovorí o týchto problémoch, ale on už vidí, že kam to posmeruje, čo bude treba Slovensku o 20 rokov, ako ďalšia generácia preberie. No a to je aj tiež životná skúsenosť, že už vie vydedukovať, že z takýchto, ja neviem, z takéhoto spôsobu politiky to smeruje tam, lebo to už zakúsil. A to, tá prezieravosť, to je základnosť vo viere, ale aj veľká životná skúsenosť. Áno. Keď hovoríš o tej vlastnosti, o prezieravosti, mňa osobne teda prekvapilo, nevedel som to, ale kardinál Ré nás upozornil prostredníctvom svojej homílie vo Vatikáne na to, že existuje vôbec nejaký duchovný testament kardinála Tomka a z neho aj citoval. My sme následne prostredníctvom Vatikánskeho rádia sa dostali k tomu duchovnému testamentu a zistili sme, že ho písal ešte v roku 2007. A tu je práve aj tá jeho vlastnosť prezieravosti alebo také akoby toho pozerania sa dopredu taká osobitne zjavná, pretože písal tento duchovný testament, keď mal 83 rokov. My sme mali následne možnosť si ho tak nejak pozrieť. Mohli by sme ho nejakým spôsobom tak spoločne divákom priblížiť, čo sa skrýva za týmto krátkým dokumentom, ktorý on sám nazval svojim duchovným testamentom? No, spresníme, že kňaz a samozrejme biskup je aj povinný napísať testament, ten aj právny, aj majetkoprávny, ten určite aj on mal. Ale toto je čosi navyše a správne nazvané aj duchovný testament. Sme ho videli na fotografii, teda jeho rukopis, ako ho písal, aj občas niečo preškrtol. Ale čo tam je spoločný menovateľ, to sú akoby litánie vďaky vzdania. Rodičia, ďakujem Bohu za nich. Doktor Hesek, môj farár, doktor, ďakujem Bohu za nich, ďakujem Bohu. Čiže toto je tam také spojivo, ale nielen spojivo, to dáva ako chvály, keď je referent tých chvál a to udržuje práve, to je taká chváloreč a Boh, vďaka Bohu za všetko, čo mu doprial. A pod tým zorným uhlom ho aj píše. Áno, ja si myslím, že keď som si ho aj ja prečítal, že to bola ako keby taká niť, ktorú on sledoval a niť Božieho pôsobenia v jeho živote, že keď ja si predstavím, že čo sa môže skrývať pod nejakým duchovným testamentom nejakého človeka všeobecne, tak možno by som si predstavil, že nejaký jeho odkaz, že bude teraz ľuďom hovoriť niečo dôležité. Ale ako správne hovoríš, kardinál Tomko v tomto prípade naozaj ďakoval. A je dosť zaujímavé, že na to, že prežil 77 rokov v zahraničí, že vlastne na sklonku života sa v tomto duchovnom testamente venoval predovšetkým Slovensku. Teda rodičia, farári, gymnázium, vyše polovičky seminár textu. Dokonca. Ano. Tak, presne. A je to naozaj zaujímavé, že človek už v tom takom vyššom veku sa naozaj vracia aj k tej mladosti, k tým úplným koreňom. A aj tu v jeho testamente, čo už bolo, myslím, nespomenuté, hovorí on, že ďakujem Pánu Bohu za mojich rodičov, za chudobu, v ktorej som vyrastal, a za bohatú vieru. To je tiež veľmi zaujímavá vec, že práve kardinál Tomko mal tento akoby zážitok takej naozaj chudoby, teda materiálnej chudoby, ale bohatosti viery. Dnes myslím si, že už na Slovensku je zaiste sú aj dnes chudobní, ale ako všeobecne myslím, že životná úroveň ľudí na Slovensku vzrástla a môžeme byť nejak tak možno, ako by som to povedal, že
že by sme mali boli nejakí z toho skormutení, že nemôžeme ďakovať za chudobu a bohatosť viery? No, to môže banovať ten, ktorý zakúsi, že v tej chudobe bolo čosi krásne. A to si mnohí nesú. Chodia vám požehnávať domy na Tri krále, to znamená po Vianociach ešte tá vianočná atmosféra. A tam vidím aj v tých krásnych vilkách, krásnych bytoch, že spontánne to príde, že tie Vianoce kedysi boli pekné tým, že boli skromné. Že na jednu hračku sme sa tešili celé mesiace. A kto to zakúsil a teraz si porovná, tak vie, že áno, chvála Bohu, máme sa lepšie, ale určité veci aj prichádzame. To je, keď odbočím trošku s chuťou. Chudobný človek, hladný, tak úžasne vychutná kus chleba ako bohatý prestretý stôl. On tú odmenu toho úžasne chutného jedla má v tom chlebe. A Pán Boh to takto podelil, že jedným dal to, druhým to, ale nemôžeme povedať, že keď sú chudobní materiálne, on dal krásnu tú pojmovú hračku, že ale vnútorne bohatý. Áno. Áno, pár kardinál v tomto svojom duchovnom testamente sa ďalej venuje akoby takým dôležitým medzníkom jeho života, biskupskej vysviacke. Ďakuje pápežovi Janovi Pavlovi II. Za rôzne menovania ako sekretár biskupskej synody, ďalej ako prefekt. A práve keď spomína obdobie, kedy bol prefektom kongregácie pre evangelizáciu národov, kde sám píše, že bolo to 16 rokov služby, a píše, ktorá ma naplno chytila za srdce a venoval som jej všetku energiu v inšpirovanom zmysle môjho programu, aby sa cirkev zmáhala ut ecclesia edificetur. Tieto slova, myslím, práve citoval aj kardinál Re. Mňa zaujalo to, že práve na toto obdobie, hoci celý jeho život bol veľmi bohatý, povedal, tu som venoval všetku svoju energiu. No prečo? Pretože jeho život bol bohatý teologicky, vnútorne, ale bola to viac práca s papiermi. Stále bol aj v kontakte s ľuďmi, už napokon, keď študoval aj ako vicerektor, tak bol medzi študentmi, bol medzi seminaristami, na kongregácii boli kolegovia, on nebol nejaký uzavretý teológ. Ale predsa len, to boli organizačno písať posudky, riešiť návrhy, keď bol podsekretár, pripravovať agendu, kým Afrika to boli predovšetkým ľudia. A ona je, tak to je známe, tá africká choroba. Marian, keď ťa tá africká choroba chytí, no to je, že sa zalúbi do Afriky, on to ťa ťahá. A tie spevy, a tie tance, a tie bubny, a no tak to, tam on cítil ten puls života bezprostredný, a preto ja si myslím, že sa tam aj ľudský šťastný cítil, lebo to sa mu naozaj vždy rozžiarili oči, keď išlo o Afriku. Na Slovensko to isté, lebo iste bola spomínaná aj tá tichá diplomácia, ktorou pomáhal. Ale Slovensko to boli pre neho ľudia, ktorí prichádzali, to boli úžasné pre tých v Ríme, že konečne niekto zo Slovenska zas presoko v Ríme byť, bol úžasne vzácne obojstranne. A potom tie púte na Slovensko, ktoré absolvoval už aj teda ešte tuším pred minulý rok, kým len vládal, tak proste kázal, bol s ľuďmi, bol s kňazmi. Tak ja myslím, že toto mu nechalo to, že to robil ozaj s takým zalúbením, celý sa do toho vkladal a myslím si, že v tomto bol taký neopakovateľný prefekt, keď tak trošku v duchu porovnávam. Každý má niečo, ale toto tú takú životnú iskru a vidieť sa v tom celý, aby v tom šťastný, bol šťastný v svojej práci. A musím povedať, že aj vo svojom duchovnom testamente, ktorý sme si tak trošku rozobrali spoločne, sa ukázala v tej poslednej vete, ktorú napísal, práve tá jeho charakteristika, ktorú si spomínal, teda, že to krásne má ešte pred sebou. A on tu píše takto. Zverujem svoju dušu milosrdenstvu Boha, bohatého na milosrdenstvo, aby som mohol vidieť Kristovu tvár v Otcovom objatí. Nech ma duch privedie na tento svätý vrch. Čo sa dá povedať k tejto krásnej vete? Ja môžem len skúsenosť takú nadokreslenie, lebo to znova, keď pozeráme na text a na papier, ale tú Kristovú tvár, ja som sa tak pýtal ho viackrát, aj tým, že sme na tej knihe robili, ale aj tak celkovo, že čo tak
Vieš, no Kristus, keď ja sa mu raz pozriem do tvára, keď ja za tými slovami vidím ten jeho výzor, to, že ozaj v tom on vidí naplnenie, tak je to zakotvené. Ozaj. A v objati Boha nie, že, ale napísal to tak, že to je Kristom, ktorý je v objati Otca a on ma príjme a budem hľadiť na jeho tvár, do jeho tváre, do jeho očí, tak na svetom vrchu je tam aj plno takých náznakov. Bohatý na milosrdenstvo, Dives in Misericordia, celá encyklika, celá úcta k milosrdenstvu Božiemu, tak to sú silné veci. Ďakujem ti veľmi pekne, Marián, za rozhovor. Vážení televízni diváci, už o malú chvíľu sa v dome svätej Alžbety začnú pohrebné obrady. Pred Košickou katedrálou je aj naša kolegyňa Alžbeta, ktorá má pri mikrofóne hostia, kňaza Petra Sikoru. Odovzdávam jej slovo. Ďakujem veľmi pekne, otec Cyril, za slovo. Milí televízni priatelia, ostáva 15 minút do začiatku pohrebných obradov kardinála Jozefa Tomka. Dnes do Košíc prišlo mnoho vzácnych hostí, ako môžete vidieť za mnou, tak aj tisíce veriacich z celého Slovenska, ktorí sa prišli rozlúčiť s touto veľkou osobnosťou. Ja už pri mne vítam môjho hostia, otca Petra Sikoru, farára farnosti Božieho milosrdenstva na sídlisku KVP v Košiciach. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. Ďakujem za pozvanie. Otec Peter, vy ste predtým, ako ste prišli do Košíc, pôsobili istý čas vo Vatikáne, neskôr na nunciatúre Svätej stolice v Angole. Sám máte tú skúsenosť evangelizácie v krajinách Tretieho sveta. Ako ste vnímali osobnosť kardinála Jozefa Tomka práve v súvislosti s jeho vzťahom k misiám? Rozprávali ste sa niekedy s ním na túto tému? Obohatil vás nejako v tejto oblasti? Veľmi veľakrát sme o tom hovorili, keď som pôsobil v Ríme a potom v Angole, tak som mal za takú milú povinnosť ho stále navštíviť a porozprávať sa s ním. Jednak ma istým spôsobom ako jeden z viacerých viedol na tej mojej ceste toho rozlišovania Božej vôle, či byť v diplomácii alebo sa vrátiť do farnosti. Takže mi pomohol aj veľmi ľudský a osobne, takže si ho vážim po tejto stránke najviac. Ale potom ako misionár, keďže viedol dlhý čas kongregáciu, ktorá sa venuje priamo misiám, tak som mal takú skúsenosť z dvoch strán. Keď som prišiel do Angoly, bol pre mňa takým naozaj pocitom hrdosti, keď som povedal, že som zo Slovenska a veľmi veľa biskupov a kňazov a misionárov povedalo, a pán kardinál Tomko je zo Slovenska. Veľmi si dobre pamätali, tak pre mňa to bola taká veľká hrdosť, keď aj v Afrike, v tej čiernej Afrike, si ľudia pamätali pána kardinála Tomka, jednak viacerých biskupov tam svetil a potom si na ňo spomínali s takou veľkou úctou, ako na niekoho, kto naozaj spájal tú vatikánsku diplomáciu, keďže tam pôsobil a naozaj bol tam ako hlava, dá sa povedať, misií v mene Svätého Otca v Afrike, tak naozaj vnímali, že bol veľmi ľudský, pretože poznáme z tých fotografií z misijných ciest, že naozaj ľudským spôsobom pristupoval k ľuďom a mal veľmi v srdci, a to si všetci v Afrike vážili, tú evangelizáciu. On chápal ako kňaz, ako biskup, ako kardinál a ako človek som si úplne istý, čo je dôležité v cirkvi, teda ísť a evangelizovať, a preto to naozaj viedol veľmi pekne. Takže mal som takú hrdosť na ňo, keď som v Afrike pôsobil, že si ľudia na ňo pamätali a veľakrát sme s biskupmi v Afrike o ňom rozprávali. A potom, keď som chodil ho navštevovať do Ríma a hovoril som mu zážitky z Angoly, on mi ukazoval fotografie z Angoly, keď tam chodil ako prefekt kongregácie. Pamätal si konkrétne mená niektorých, špeciálne svojho kolegu kardinála, ktorý sa medzičasom stal najstarším kardinálom vďaka jeho smrti celého sveta, takže tak sa spája Angola s pánom kardinálom Tomkom. A on naozaj tak spomínal s radosťou a tedy som si tak nejako uvedomil, akú dobrú pamäť mal pán kardinál Tomko, ako si pamätal detaily svojich ciest, ako spomínal na rôzne zážitky z Angoly, z Afriky vôbec. No a mne osobne tak dal veľmi takú dobrú radu do života, aby som stále spájal, a u neho sa to spájalo veľmi pekne, tak prirodzene, tú univerzálnu cirkev s tou misijnou a s tou domácou. A on tie tri také akoby poli svojej viery a svojej evangelizácie tak dokázal vo svojej osobnosti spojiť. Ako kardinál univerzálnej cirkvi chápal, o čom je celá misia cirkvi, ako pre tej kongregácie chápal, o čom je ísť do sveta ad gentes, teda vonku, a zároveň ako Slovák, ako syn tejto zeme, tu Košíc, si uvedomoval aj, aké je dôležité byť zakorenený vo svojich koreňoch, v tej svojej domáckej cirkvi. Takže toto som si najviac vážil u pána kardinála Tomka ja osobne. Ako som už v úvode spomínala, dnes do Košíc prišlo množstvo ľudí zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, aby sa rozlúčili s touto veľkou osobnosťou. Ako vy prežívate túto rozlúčkovú atmosféru? Ako ste prežívali aj predošlé dni zádušných modlitieb?
Mal som možnosť sledovať teda v televízii samotný pohreb pána kardinála v Ríme vo Vatikáne, kde bol prítomný aj samotný Svätý Otec. Potom som vnímal príchod pána kardinála sem do Košic domov a vnímal som takú tú hlbokú nostalgiu za jeho odchodom, za takou veľkou osobnosťou, ktorú sme ľudským spôsobom stratili, ale ja stále hovorím, že sme ho získali pre nebo ako obrovského orodovníka za slovenskú cirkev, aj za našu košickú partikulárnu cirkev, to hovorím ako taký Košičan, ale zároveň si uvedomujem, že naozaj ľudia s obrovskou nostalgiou spomínajú na jeho príchody do Košic, keďže tu chodieval veľmi často, stretával sa s našimi pánmi biskupmi, s kňazmi, s veriacimi veľmi živým spôsobom, tak spomínajú na jeho ľudskosť, na jeho otvorenosť, na to, že vedel prísť ku každému a spýtať sa, ako sa máš. Zároveň dokázal byť naozaj na pulze univerzálnej cirkvi a dokázal to, ako som to už pred chvíľkou spomínal, nádherne spať. Takže vnímam to ako v takej hlbokej nostalgii a v takej obrovskej nádeji toho večného života, že na nás naozaj hľadí, dúfam, už z neba, a ak nie, tak mu pomôžeme modlitbami a že naozaj bude za nás orodovať v nebi, tam, kde vlastne túžil ísť. Je veľká česť pre Slovensko, špeciálne pre metropolu Východu, že telo kardinála Tomka, ktorý bol známy po celom svete, bude odpočívať práve tu v krypte domu svätej Alžbety. Ako by ste opísali jeho vzťah k Slovensku? V čom myslíte, že to je, že napriek tomu, že žil 77 rokov v Ríme, stále sa vracal ku svojim koreňom, stále žil akoby srdcom na Slovensku? Svoj duchovný testament začal slovami, nie, že som jednoducho syn farnosti na Slovensku, kde je kostol Najsvätejšej Trojice, a teda on vnímal stále tú svoju pripútanosť k tejto slovenskej zemi. Ja keď som pôsobil a žil v Ríme ako študent a potom ako zamestnanec, tak som si uvedomoval tú nádheru v pánu kardinálovi Tomkovi, že on naozaj nikdy neopustil slovenčinu. To bola taká prvá vec, že ako jeden z mála Slovákov neprestal hovoriť čisto spisovne krásne slovensky. Nechytil žiadny taliansky prízvuk napríklad do slovenčiny, čo mnohí hneď sa nejakým spôsobom splašia. Tam bolo vidieť jeho obrovskú lásku k jazyku. Stále, keď prichádzali Slováci, bol hrdý na Slovákov. Nedávno vladyka Cyril Vasil tu v Košiciach spomínal na posledné stretnutie, keď bol pri nich ešte a hovoril naozaj krásne Slovákom, ako niekto, kto je zo Slovenska. Ja sám ako Košičan, ako Slovák, vnímam naozaj veľmi hrdo, že sa stále k Slovensku hlásil a nikdy sa za to nehanbil. A znovu pripomeniem iba to, čo ja si naozaj na ňom vážim, že napriek tomu, že bol v takejto pozícii katolíckej cirkvi, v tej univerzálnej, stále pamätal na Slovensko. A dokázal to nádherne spájať. Keď som nedávno hovoril s mojim kolegom, teda bývalým kolegom, sekretárom nunciatúry tu v Bratislave, tak on pekne ma upozornil na jednu vec, že my často spomíname, keď sme tam pôsobili, na to, že nám chýba tá univerzalita cirkvi. A on povedal, ale pozor, lebo tá domáca cirkev prináša korene a tie nemôžeme opustiť. Za to som mu vďačný aj pánu kardinálovi Tomkovi, lebo on to pripomínal stále. Jednoducho uvedomovať si, o čom cirkev je na tej univerzálnej úrovni, ale tu doma sme sa naučili modliť. A on to stále vedel. Tu doma sme sa naučili prežehnať a on to vedel. Tu doma sme získali vieru do srdca a on to vedel. No ako slovenský národ, myslím si, že sme mu vďační práve za tento príklad, aby každý z nás v týchto líniách nejakým spôsobom v živote kráčal. Otec Peter, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor a prajem všetko dobré. Ďakujem aj napodobne. Ďakujem aj vám, milí televízni priatelia, za pozornosť, no a odovzdávam slovo naspäť do štúdia Špeciál v Bratislave. Ďakujem, Alžbeta, za tento krásny rozhovor s otcom Petrom Sikorom. Vážení televízni diváci, sledovali ste štúdio špeciál, v ktorom sme sa vám snažili zhrnúť udalosti posledných dní, kedy nás opustil 98-ročný kardinál Jozef Tomko. Dovoľte mi poďakovať sa našim hosťom tu v štúdiu a všetkým, ktorí sa podieľali na tomto mimoriadnom vysielaní. O malú chvíľu začnú v Košiciach pohrebné obrady. Slovensko sa dnes lúči s veľkým mužom, človekom, ktorý zanecháva veľké duchovné dedičstvo. S človekom, ktorý mal víziu, rozhľad, no predovšetkým bol spojený s Ježišom, s jeho evanjeliom, ktoré hlásal a žil. Ja už odovzdávam slovo Marianovi Gavendovi do komentátorského štúdia, z ktorého nás bude sprevádzať počas svätej omše a pohrebných obradov. Zostaňte s televíziou Lux pri televíznych obrazovkách. Pozývam vás všetkých k modlitbe za dušu pána kardinála Jozefa Tomka. Prosme nebeského Otca, aby mu daroval večný život. Thank you.
pondelok ráno 8. augusta 2022 obletela Slovensko správa, že kardinál Jozef Tomko vo veku 98 rokov odišiel do večnosti. Pápež František ešte v ten deň poslal kondolenčný telegram monsignorovi Bernardovi Boberovi, košickému arcibiskupovi, keďže pán kardinál bol rodákom z Udavského na východnom Slovensku. V nasledujúcich dňoch sa v byte zosnulého v Ríme a neskôr aj v kostole svätého Štefana prvomučeníka vo Vatikáne schádzali rodáci zo Slovenska i veriaci z celého sveta na modlitbách. Vo štvrtok 11. augusta sa v bazilike svätého Petra vo Vatikáne konala zádušná svätá omša. Svätý otec prejavil mimoriadne gesto tým, že sa zúčastnil na celej slávnosti a osobne viedol záverečný obrad posledného odporúčania a rozlúčky. Telesné pozostatky boli ešte v ten deň prevezené na Slovensko do Bratislavy. V piatok a v sobotu si ich uctilo množstvo veriacich, biskupov a kňazov, ako aj verejní predstavitelia v katedrále svätého Martina, kde sa konali aj zádušné bohoslužby. V sobotu večer bola rakva prevezená do Košíc a v nasledujúce dni sa do domu svätej Alžbety prišlo pomodliť mnoho rodákov za jeho dušu. Modlitby sa konali okrem iného aj vo východnom grécko-katolíckom obrade, nakoľko pán kardinál mal veľmi blízko k obom obradom katolíckej cirkvi na Slovensku. Kardinál Jozef Tomko bol človekom veľkého dosahu nielen pre Slovensko, ale aj pre cirkev na celom svete. Vo svojom živote horlivo naplňal svoje biskupské heslo Ut ecclesia edificetur, čiže aby sa cirkev zmáhala. Jeho osobnosť sa zapíše do dejín zlatými písmenami. Kardinál Jozef Tomko bol významným cirkevným hodnostárom, evangelizátorom, náboženským spisovateľom a napriek tomu, že väčšinu života prežil za hranicami Slovenska, rodnú krajinu a jej ľud mal vždy hlboko v srdci a usiloval sa o upevnenie jeho viery. Jozef Tomko sa narodil 11. marca 1924 v Udavskom. Po skončení štúdia na gymnáziu v Michalovciach v roku 1943 vstúpil do kňazského seminára, odkiaľ ho biskup Jozef Čársky poslal na štúdia do Ríma. Po roku 1948 sa z politických dôvodov nemohol vrátiť na Slovensko. Vo Večnom meste prijal v marci 1949 kňazskú vysviacku. Pôsobil v pápežskom kolégiu svätého Jána Nepomuckého a venoval sa vyššiemu štúdiu teológie, v rámci ktorého postupne získal 3 doktoráty. V roku 1959 bol signatárom iniciatívy na vybudovanie Slovenského ústavu svätých Cyrila a Metoda v Ríme. Zveľaďovaniu tejto ustanovizne na formáciu kňazského dorastu a strediska náboženského a kultúrneho života Slovákov v Ríme sa venoval aj v ďalších rokoch svojho života. Keď sa v roku 1961 uvoľnilo dôležité miesto v úrade Kongregácie pre náuku viery, voľba padla na Jozefa Tomka. Tak vstúpil do arény riadenia duchovných a administratívnych záležitostí katolíckej cirkvi. Počas druhého Vatikánskeho koncilu pôsobil ako odborný poradca pre vieroučné otázky a na uplatňovaní záverov koncilu v praxi pracoval aj počas svojho pôsobenia vo viacerých vatikánskych dikastériách. Biskupskú vysviacku prijal 15. septembra 1979 priamo z rúk pápeža Jána Pavla II. A stal sa postupne jedným z jeho najbližších spolupracovníkov. 25. mája 1985 bol vymenovaný za kardinála a prijal funkciu prefekta Kongregácie pre evangelizáciu národov. Absolvoval v rámci svojho poslania množstvo ciest po celom svete a vďaka svojmu bezprostrednému prístupu a živému záujmu o ľudí a ich vieru si postupne získal veľkú obľubu. Slovensko počas totality navštívil iba raz, v roku 1968, no o to intenzívnejšie a radšej sa do svojej domoviny vracal pri rôznych príležitostiach po roku 1989. Okrem blízkeho vzťahu k Bohu a človeku, boli pre kardinála Jozefa Tomka veľkou celoživotnou láskou hory, ktoré navštevoval vo chvíľach oddychu.
Aj vďaka tomuto zdravému životnému štýlu mohol pracovať a zostať aktívny až do úctyhodne vysokého veku. Osobnosť kardinála Tomka a jeho práca v cirkvi bola významným duchovným prínosom nielen pre slovenský národ, ale aj pre celý kresťanský svet. Milí diváci televízie Lux, vítam vás pri sledovaní priamého prenosu pohrebných obradov spojených so svetovou omšou z domu svätej Alžbety z Košíc, kde završí aj tú cestu lúčenia sa najskôr s Rímom, Vatikánom a potom so Slovenskom kardinál Jozef Tomko, ktorý nás opustil v minulý pondelok 8. augusta o 5. hodine ráno. Napriek tomu, že pomerne veľa rokov svojho života už trávil viac v úzadí, na Slovensko často prichádzal, ale predsa len nebol až tak silno vnímaný, ako keď bol na vrchole svojich síl a predsa Slovensko ho dokázalo veľmi znešene privítať a sa s ním dôstojne rozlúčiť. Aj uznaním jeho zásluh, aj modlitbou za to, aby Pán Boh odmenil všetky jeho námahy, tak pre slovenskú cirkev, pre Slovensko ako krajinu, národ a pre celú katolícku cirkev. Je to aj určitá, by sme povedali, hra Božej prozreteľnosti, že kardinál, ktorý takej skromnosti odchádzal a nemohol do vlasti prísť, bol takto srdečne prijatý. Ale tým, že komentujeme slovenský prenos v slovenskom jazyku a pre slovenských divákov, tak ja ako komentátor samozrejme nechám takmer výlučne zaznievať už melódie, ako v našom prípade momentálne, a potom aj samotnú liturgiu, aby sme sa aj vo vnútri dokázali ponoriť ešte aj sami do vlastných spomienok alebo úvah. Kardinál Tomko, často to zdôrazňujú, sa hlásil hrdo k tomu, že je Slovák, bol hrdým Slovákom, ale on bol hrdý aj na to, že je východňarom. To stále dával pocítiť, už len tým, že niekedy nejaké slová povedal v svojom dialekte. A tak sa vracia do vlasti v širokom zmysle, ale aj v tom užšom zmysle vidíme krásne pohľad na dom svätej Alžbety, kde budú spočívať jeho telesné pozostatky.
uprostred sprievodu sme mohli vidieť popri mnohých kňazoch, biskupoch aj tých, ktorí budú pri liturgii najbližší. Svetu omšu bude sláviť a liturgiu viesť donedávna pražský arcibiskup kardinál Dominik Duka a spolu s ním krakovský bývalý arcibiskup a kardinál Stanislav Dziwisz, sekretár svätého Jana Pavla II. Po dobu celého jeho pontifikátu a aj veľmi blízky, nielen spolupracovník, ale aj priateľ kardinála Jozefa Tomka a zároveň aj maďarský prímas arcibiskup ostrihomsko-budapeštianský Peter Erde. Zo spoločenských predstaviteľov, a to je veľmi vzácne, sú tu všetci traja najvyšší ústavní činitelia, teda pani prezidentka Zuzana Čaputová, predseda Národnej rady Boris Kollár a predseda vlády Eduard Heger. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý preukazuje dobro svojim služebníkom a učí ich s láskou plniť jeho prikázania, nech je s vami všetkými. Drahí oltárni spolubratia, v biskupskej, kňažskej a diakonskej službe. Drahí zasvetení, reholníci a reholné sestry, milá smutiaca rodina, bratia a sestry v Kristovi. Zomrel kardinál, biskup, Kristov služebník, správca Božích tajemstiev a otec veriacich. Je prirodzené, že máme žial, tak ako sám Ježiš žialil a plakal, keď mu zomrel priateľ Lazár. Ale tento smútok nám pomáha prekonávať veľkonočná viera, veď v biskupovi je uprostred nás prítomný sám náš Pán Ježiš Kristus, večný veľkňaz. On sám totiž službou biskupa ustavične ohlasuje evanjelium a veriacím udeľuje sviatosti viery. On sám nás múdrosťou a rozvahou biskupa
vedie pozemskou púťou do večnej blaženosti. Nábožne se s touto vierou sa zúčastníme na pohrebných obradoch a obetujme svetu omšu a sveté príjmanie za zosnulého kardinála Jozefa, aby sa čím skôr dostal do spoločenstva svätých apoštolov v nebi. Zjednoťme sa s celou cirkvou v společnej modlitbe za spásu jeho duše. Modlíme sa za zomrelých veriacich. Všemohúci Bože, svojho služobníka, kardinála Jozefa, si obdaril veľkňažskou hodnosťou a ustanovil si ho za nástupcu apoštolov. Vrúcne ťa prosíme, daj, aby sa v společenstve svätých apoštolov večne radoval v tvojom kráľovstve. Skrze Krista, nášho Pána. Thank you.
Vážené smútočné zhromaždenie, drahí bratia a sestry, dovolte mi v mene celej našej košickej arcidiecézy privítať v tomto spoločenstve modlitby na pohrebnej svätej omši za zosnulého kardinála Jozefa Tomka, ponajprv našich najvyšších ústavných činiteľov. Prezidentku Slovenskej republiky, pani Zuzanu Čaputovú, predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Borisa Kolára a predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Eduarda Hegera. Pozdravujem tiež členov vlády Slovenskej republiky, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, členov diplomatického zboru, všetkých prítomných predstaviteľov štátnej správy a samosprávy, zástupcov spoločenského, verejného, kultúrneho i akademického života. Slovo sústrasti a útechy v kresťanskej nádeji adresujem všetkým blízkym príbuzným zosnulého pána kardinála. Z prítomných duchovných predstaviteľov chcem osobitne pozdraviť a privítať pána kardinála Dominika Duku, emeritného pražského arcibiskupa, ktorý je dnešným hlavným celebrantom a kazateľom, pána kardinála Stanislava Dživiša, emeritného krakovského arcibiskupa, a pána kardinála Pétra Erdő, ostrihomsko-budapeštianského arcibiskupa a maďarského prímasa. Bratské prijatie a vďaka za prítomnosť patrí všetkým prítomným arcibiskupom a biskupom západného i východného obradu zo Slovenska, Čiech a Moravy, Poľska, Maďarska i Ukrajiny. Taktiež chcem privítať členov ekumenického spoločenstva a židovskej náboženskej obce. Pozdravujem aj všetkých kňazov, diakonov, seminaristov, rehoľníkov, rehoľníčky a všetkých zasvetených. A vítam aj vás všetkých, drahí bratia a sestry, ktorí ste sa zhromaždili tu v katedrále svätej Alžbety v Košiciach i na priestranstve v jej okolí, ako aj vás, ktorí ste s nami duchovne spojení cez televízny a rozhlasový prenos. Spojme sa všetci vo vďačnej modlitbe za nášho zosnulého kardinála a vyprosujme jeho nesmrteľnej duši Boží pokoj a večnú radosť.
Modlíme se. Bože, ty jsi svojho služobníka, kardinála Josefa, vybral spomedzi kňazov. Obdaril si ho velkňazskou hodnosťou a ustanovil za nástupcu apoštolov. Prosíme ťa, prijmi ho do jejich společenstva vo večnosti a daj mu účast na večnej radosti skrze nášho Pána Ježíša Krista, tvojho syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kraluje v jednotě Ducha Svatého po všetky věky věkov. Čítanie z knihy proroka Izajáša. Duch Pána Boha je nado mnou, pretože ma Pán pomazal. Poslal ma hlásať radostnú zvesť chudobným, uzdraviť skrúšených srdcom, oznámiť zajatým slobodu, väzneným prepustenie, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha. Aby som potešil všetkých zarmútených a tým, čo oplakávajú Sion, dal veniec na miesto popola, olej plesania na miesto smútku, rúcho radosti na miesto ducha skleslého. Vy sa budete volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha vás budú nazývať. Ja im dám spravodlivú odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich rod bude známy medzi pohanmi a ich potomstvo medzi národmi. Všetci, čo ich uvidia, poznajú, že oni sú pokolením, ktoré požehnal Pán. Počuli sme Božie slovo. Da-da-da.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, buďte rozumní a bdejte na modlitbách. A predovšetkým majte vytrvalú lásku jedný k druhým, lebo láska zakrýva množstvo hriechov. Buďte vo spolne pohostinní bez šomrania. Podľa toho, kto aký dar dostal, slúžte si navzájom ako dobrí správcovia mnohotvárnej Božej milosti. Keď niekto hovorí, tak len Božie slovo. Keď niekto slúži, tak len z moci, ktorú uštedruje Boh, aby bol vo všetkom oslávený Boh skrze Ježiša Krista. Jemu sláva a vláda na veky vekov. Amen. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom, bedrá majte opásané a lampy zažaté. Buďte podobní ľuďom, ktorí očakávajú svojho pána, keď sa má vrátiť zo svadby, aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope. Blahoslavení sluhovia, ktorých pán pri svojom príchode nájde bdieť. Veru, hovorím vám, opáše sa, posadí ich k stolu a bude ich obsluhovať. A keď príde pred polnocou alebo až nad ránom a nájde ich bdieť, budú blahoslavení. Uvážte predsa, keby hospodár vedel, ktorú hodinu príde zlodej, nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu,
o ktorej sa nenazdáte. Počuli sme slovo Pánovo. Vaše excelencie, otcovia arcibiskupy, biskupy, oltárni spolubratia, diakoni, ctihodné sestry a bratra, bratia, milí priatelia, bratia a sestry v Kristovi. Lúčime sa tu v Košiciach na východnom Slovensku v dome svätej Alžbety s otcom kardinálom Jozefom Tomkom, mužom cirkvi. Mali by sme asi písať s veľkým M. Jeho život a smrť nám potvrdzují, ale potvrdzují nám to aj veľkosť cirkvi. Lúčime sa s veľkým synom Slovenska, východňárom, udavčanom, ktorý až do konca svojho života hutoril. Tak sa predsa s vámi lúčil pri vašej poslednej púti do Ríma. Lúčime sa s kardinálom rímskej cirkvi, ktorý počas svojho života zohrával nielen slovenskú úlohu. To je istým spôsobom dôvod, prečo chcem aj ja na tomto mieste s vami poďakovať. Bol oporou našej cirkvi v bývalom Československu, o čom svedčia materiály štátnej bezpečnosti a československých spravodajských služieb. Ich záznamy slúžia ku cti mužovi, ktorý nezradil a nepoškvrnil svoju hruď. Tak hovorí básnik. Naposledy som sa s otcom kardinálom stretol tu v Košiciach počas minuloročnej návštevy svätého otca Františka. Zamyslenie sa nad celým jeho životom, ktorý sa začína v Údavskom až po jeho koniec, je v súčasnej dobe nielen výzvou, ale aj ozvenou nádeje pre vás najmladších. Možno aj pre najmenších. Nie je potrebné sa obávať o svoju budúcnosť, pretože Boh je a bude s vami, ako bol s ním. Vaše kroky, prekonané prekážky, niekedy odreté kolená a lakte, myslené nielen doslovne, ale aj metaforicky, sa zapíšu do vašej identity a stanú sa formačnými prvkami vášho života, ktorý môže byť vždy jedinečný a veľkolepý, aj keď nemusíte byť kardinálom. Sledoval som štúdijnú a dá sa povedať vedeckú kariéru otca kardinála. Jeho prvé magisterské a doktorantské práce sa týkajú štruktúry cirkvy, zakladaní a biskupstiev na Slovensku v 18. storočí. Uvedeme si, že pri vytváraní nových cirkevných provincií a diecéz bol skutočne dôležitým poradcom s kompetenciami a skúsenosťami. Narodil sa tu, na východnom Slovensku, kde v každej dedine nájdeme minimálne tri
alebo štyri svätyne. Rímskokatolickú, gréckokatolickú, pravoslavnú, protestantskú, tedy kalvínskú alebo luteránskú. Môžeme si všimnúť jeho významné diela a aktivity v rámci ekumény. To nebola ekuména akademicky a cirkevne politicky ladeného preláta. To bola ekuména života, životnej praxe. Je to on, ktorý je postavený do čela novovznikajícej inštitúcie v živote cirkvi po druhom vatikánskom koncile, a to je úrad generálneho sekretára synody biskupov. Nie, dnes nezačínáme od nuly, ale môžeme si povedať, že pokračujeme v tomto diele, ku ktorému ho pozval svätý Pavol VI., pápež koncilu, muž veľkého dialógu, ktorý začal naplňať faktický svetový rozmer cirkvi. Otec kardinál Jozef Tomko mohol na konci vidieť, ako sa rozrástlo toto dielo, na ktorom sa nepochybne plne podielal. Úvahy o tom, že polský pápež vytvorí slovanský tandem, polsko-slovenský alebo polsko-československý tandem s kardinálom Tomkom ako štátnym sekretárom, neboli v pláne Božej prozreteľnosti. Politika kardinála štátneho sekretára Casaroliho, založená na politike uvoľňovania, nebola v krajinách sovietského impéria cirkvou a biskupami celkom prijatá. Do čela tejto cirkevnej politiky sa postavil sám pápež Vojtila, svätý Jan Pavol II., veľký pápež tisícročia. Čo mali spoločného Vojtila a Tomko? Poznanie dvoch diktatúr, ktoré sa snažili zvrátiť Boží poriadok, zbaviť človeka, národy a štáty ich slobody a utvoriť z nich poslušnú masu novodobých otrokov ideológie. Otcovi kardinálovi pripadla iná úloha. A dovolím si povedať, úloha druhého muža cirkvi. Je vymenovaný za prefekta kongregácie pre evangelizáciu národov. Bol synom národa, ktorý nielenže nevlastnil kolónie, ale vedel, čo znamená strata suverenity a nedostatek národnej a politickej slobody. To boli najhlavnejší témy, ktoré hýbali dvoma tretinami sveta. A tu kardinál Jozef Tomko zastával úrad, ľudovo nazývaný Červený pápež. Áno, on mal hlavné slovo pri výbere a menovaní biskupov, pri zriadovaní nových diecéz, pri určovaní základných podmienok a vzťahov medzi Svetou stolicou a miestnymi cirkvami v Afrike, Ázii a iných regiónoch. Bola to veľká príprava na rozvoj cirkvi v tých oblastiach, ktoré dnes plne reprezentujú naši cirkev. Vieme, že jeho talent rozpoznal už zosnulý biskup Jozef Čársky, ktorý ho poslal na štúdium do Ríma. Za kňaza byl vysvetený v lateránskej bazilike, v tej, kde bol schválený slovanský liturgický jazyk, preklady písma a liturgia. Získává zde účasť na poslaní Ježiša Krista, jediného kňaza Nového zákona. Jeho porozumenie a pochopenie bohatstva cirkvi, ku ktorému patrí aj dielo svätých Cyrila a Metoda, ktorí prenesli našu stredoevropskej kraje do vtedajšieho sveta kultúry a civilizácie. Vtedy vedľa východorímskej a západorímskej ríše povstáva Veľká Morava, ktorá istým spôsobom je základom našej existencie. Po vzniku nášho štátu, po prvej svetovej vojne, na ktorom sa podielal pápežský legát Achille Ratti,
neskôr Pius XI, mohol minister zahraničných vecí ČSR v roku 1928 napísať svojmu prezidentovi, že to bola Svätá stolica, ktorá určením hraníc diecéz zabezpečila naše štátne hranice. Bolo to po rokovaní jak v Lokarne v roku 1925, keď už západné mocnosti naznačili, že nás opúšťajú. Pamätajme si tieto skutočnosti aj dnes. A pochopíme aj kroky mladého kňaza Jozefa Tomka, ktorý sa stáva vicerektorom a ekonómom Československej pápežskej kolégie koleje v Nepomucénu v Ríme. To mohlo existovať aj vďaka nemu a slovenskej emigrácii, jej veľkolepej hospodárskej a finančnej podpore. Tak, ako by náš spoločný štát v roku 1918 nevznikol, keby nebolo Clevelandskej, Chicagskej a Pittsburghskej deklarácie, keď nemožno poprieť významnú a rozhodujúcu pomoc slovenských kňazov v USA. Vieme, že práve východ Slovenska, rodisko otce kardinála, má veľké spojenie s rodákmi spoza oceánu. Toho viedlo aj k založení a ústavu svätých Cyrila a Metoda v Ríme v roku 1959. Keď tento ústav znamenal pre slovenský katolicizmus veľkú podporu aj v príprave a formácii kňazského dorastu. To sú skutočnosti, ktoré nemôžem vynechať a musím ich s úžasom obdivovať. Myslím si, že najmä pre nás, ktorí sme prijali sviatostný pohľad na kňazstvo Ježiša Krista, je potrebné pripomenúť kázeň otca kardinála pri príležitosti zlatého jubilea jeho kňazstva. Rád by som zacitoval pani Dagmar Halasovú, manželku nášho prvého spoločného veľvyslanca pri Svätej stolici po roku 1989, ktorá už takmer 30 rokov stále s obdivom hovorí. Áno, to je Kristov kňaz. A keď pochválila homíliu otca kardinála, povedal, ale pani Dagmar, keby som neveril tomu, čo konám, nemohol by som žiť. Myslím si, že práve prežívanie Kristovo kňazstva, prežívanie krásy a veľkosti Kristovo kňazstva je jedným z najdôležitejších nie odkazov, ale najdôležitejšou výzvou pre vás, chlapci, mladí muži, a to nie len na území Košickej diecézy, ale je to výzva pre celú Európu. Jeho slova patria vám. Vy, mladí, potrebujete ideály. Kristus vám ich dáva. Následujte ich. Je to ťažké, ale on je s vami a bude vo vás pôsobiť a bude vašou silou pre vás i pre bližných. Citace. Na sviatok svätého Dominika sa ma jeden muž strednej generácie opýtal, čo dnes cirkev potrebuje. Bez rozmýšľania som odpovedal, chýba viera. K tomu nám napovedá sám otec kardinál. Pestujte túto vieru tak, aby nielen Košice, Košická diecéza, aby celé naše Slovensko znovu ožilo v krstnom kúpeli, aby sa obnovilo v Kristovi v línii našej cyrilometodskej tradície. Otec arcibiskup Alojz Káč vyhovel prosbe zesnulého otca kardinála, aby mohol byť pochovaný v Košickej katedrále. Splnil túto prosbu a všechno ho nechal pripraviť pre prípad smrti. Dnes je deň, keď sa tohto úkonu ujímáme. Identita človeka, teda aj kardinála Jozefa Tomka, nám ukazuje nie plynúcu, neukotvenú existenciu človeka, ale vedomie totožnosti, vyrástajacej z rodinného krbu, z rodnej dediny, z rodného kraja a vlasti. Príslušnosť k miestnej cirkvi je určujúcim faktorom
pre každého katolického kresťana, ale najmä pre kňaza. Citujem z homílie otca kardinála počas misi Chrysmatis na Zelený čtvrtok. Tu v Košickej katedrále. A já vás môžem uistiť, že aj já som takto túžil, preveľmi túžil sláviť raz eucharistickú obetu s vami v tomto historickom dome, poslednej katedrále západu, ktorá aj pre mňa je ako rodná mať v Košickom dome uprostred veriacich tejto diecézy, ku ktorej ma viaže nielen pôvod, ale aj láska. Košická církev, tá partikulárna církev, tá čiastka tajomného tela Kristovho, ktorá žije na území Košického biskupstva, a tak veru aj tam nájdete tri lalie, znak košickej diecézy. Z tých lalií vyrostla aj lalia blaženej Anny Kolosárovej. Dovolte mi, aby som sa s vami na záver poďakoval ako nástupca kardinála Jozefa Berana, ktorý svojho času s otcom kardinálom Jozefom Tomkom zdieľal rímsky exil, ako nástupca kardinála Tomáška, ktorý, ako zaznamenávají kroniky spravodajských služieb, sa mnohokrát radil s kardinálom Tomkom o postupe, ako ďalej pracovať pre slobodu cirkvi a našich národov. Sám by som chcel poďakovať za všetko, ta stretnutia, za jeho otcovské, ale veľmi hlboké rady a ponaučenie. A dovolím si povedať za jeho priateľstvo. Medzi nami bola nielen nerovnosť veku, ale aj skúsenosti. A preto môžem povedať, že žiak zostane svojmu učiteľovi vždy vďačný. Otec kardinál Jozef, Pán Boh zaplať za všetko, čo si vykonal pre Kristovu církev, pre naše cyrilometodské zeme. Právom neseš spolu so svatým Jánom Pavlom II. Podiel na návrate slobody, za ktorú vďačíme všemohúcemu a milosrdnému Bohu, prihovoru Matky nášho Pána Ježiša Krista, sedmi bolestnej, a našim svätým ochráncom, svätým Cyrilovi a Metodovi. Pán Boh zaplať. Bratia a sestry, modlíme sa k tomu, ktorý vyhlásil o sebe. Ja som skresenie a život, a ktorý si vyvolil biskupov a kňazov za svojich najbližších priateľov. Pane Ježišu, ty si do biskupskej služby povolal nášho brata Jozefa. On konal dôležitú službu a naplňal významné úlohy v rámci celosvetovej cirkvi. Slúžil biskupom, kňazom i veriacím a staral se o ich duše. Ďakujeme ti, že mohol ohlasovať tvoje slovo, sláviť Eucharistiu a vysluhovať sviatosti. Ďakujeme ti za všetko dobré, čo vykonal, a preto spoločne voláme. Ďakujeme ti, Pane. Ďakujeme ti, Pane. Počas ktorých kardinál Jozef obetavo pracoval na tvoju chválu a naplňal jemu zverené úlohy. Amen. Za jeho námahy pri budovaní Božieho kráľovstva medzi nami. Amen. Za znamenia jeho života, prostredníctvom ktorých sa ľudia mohli dozvedieť o tvojej láske, dobroce a tvojom milosrdenstve. Amen. Za jeho život a pastierskú službu, ktorú v cirkvi vykonával. Teraz prosíme Pána, prijal náš
do zomrelého kardinála Josefa do svojho královstva a aby mu daroval dokonalost, po ktorej tak túžil. Nech jeho požehnané roky služby prinesú nám i celej cirkvi dobré a bohaté ovocie. Odpusť mu viny, nedokonalosti i hriechy a doplň a naprav, čo chýbalo jeho pôsobeniu. Potež naše spoločenstvo nádejou na opätovné stretnutie s ním v Tvojom kráľovstve. Daj, aby jeho biskupská služba bola dobrým príkladom pre nové kňazské a rehoľné povolania. Tvoj služobník, biskup Jozef, vykonával v cirkvi veľkňazskú službu. Daj mu účasť aj na nebeskej liturgii. Pane Ježišu, biskupi a kňazi sú Tvojimi najbližšími priateľmi a vysluhovateľmi svätých tajomstiev. Pokorne ťa prosíme, príjmi naše vďaky a vypočuj naše prosby za nášho zomrelého kardinála Jozefa. Príjmi tých, čo viedli Tvoj ľud k Tebe a do Tvojho náručia, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Thank you.
Prosíme ťa, Pane, príjmi obetu, ktorú ti prinášame za duše tvojho služebníka kardinála Jozefa, ktorému si v tomto živote zveril veľkňazskú službu, a voveď ho do spoločenstva svojich svätých v nebeskom kráľovstve. Skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci, Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo On je spása sveta, život ľudí a vzkriesenie mŕtvych. Skrze Neho sa Ti klaňajú zástupy anielov a večne se radují pred Tvojou tvárou. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď společne voláme na Tvoju slávu. Sanctus est Domine, et merito te laudat omnia a te condite creatura, quia per filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis ortu usqueat occasum oblatio munda offeratur nomini tuo. Supplices ergo te Domine deprecam, ut hec munera, quae tibi sacranda detulimus, eodem spiritu sanctificare digneris, et corpus et sanguis fiam, filii tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato hec mysteria celebratus. Ipse enim in qua nocte tradebat, accepit, Pane, et tibi gratias benedixit, et deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Ty milý modol, poskvam cenátum est, accipiens kálicem, et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis dicem, accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur, in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem.
Liturgia Eucharistie je slavená v jazyku cirkvi, jazyku v latinskom, odzneli slova premenenia a hlavne celebrant vyzval vyznať tajemstvo viery. Memore sibitur Domine, eildem filii tui salutifere passionis, nec non mirabilis resurrectionis. A slova tretej eucharistickej modlitby pokračujú: preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, Jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávam Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spozna v ňom ujatelného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplni Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Ipserostim perficiat bonus eternum, ut cum rectis tuis hereditatem consecrivaramus. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním o Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevni svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, mňa, Tvojho nehodného služobníka a môjho brata Bernarda, s celým biskupským zborom, biskupmi Košickej diecézy, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Memento famuli tui cardinalis Josefi. Pamätaj na svojho služobníka kardinála Jozefa, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže sa stal podobným Tvojmu Synovi smrti, daj mu účasť aj na jeho zmrtvých staní, keď Kristus vzkriesi z mŕtvych a naše smrteľné tela pripodobní svojmu oslávenému telu. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva aj ostatných našich zomrelých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy. Tam zotrieš každú slzu z našich očí a uvidíme Teba, svojho Boha, z tváre do tváre. Budeme Ti podobní po všetky veky a budeme Ťa bez prestania chváliť v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Per ipsum et cum ipsum et divinitum. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, Otče Všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prosíme ťa, Pane,
zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy ochránení pred hriechom. Precepti salutaribus moniti. Malá chybička sa vynechala, Otče náš, a preto teraz hlavný celebrant vyzýva podľa tvojho božského učenia a na príkaz nášho spasiteľa osmelujeme sa povedať a nasleduje spev modlitby Otče náš v latinčine. Hľa, beránok Boží, ktorý snímá hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkom.
Milí diváci, stále sledujeme svetu omšu a pohrebné obrady za kardinála Jozefa Tomka, ktorí ste neskôršie prišli k televízoru, ale je to udalosť ozaj cirkvi aj celého Slovenska, cirkvi na Slovensku. Aj náš prenos, spevy, zábery umožňujú uvedomiť si, čo kardinál Tomko znamenal pre Slovensko, pre cirkev, poďakovať za všetky tieto dary, vyprosovať mu večnú odmenu v nebi. No ako to spomenul aj dnešný kazateľ a hlavný celebrant, kardinál Dominik Duka. Aj celá cirkev a nielen Slovensko, stredná Európa naozaj mala v ňom veľkú oporu a vstupuje do dejín. Ako povedal biskup Judák, zapísal sa zlatými písmenami. Pre nás, ktorí teraz sledujeme rozlúčku s ním, je to zároveň aj odovzdanie štafety, aby to, čo on zveľaďoval a snažil sa, aby sa dostalo poveriacich na Slovensku, podobne ako po celom svete, my sme uchovávali a rozmnožovali, aby prinášalo čím viac úrody. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa očistiť touto obetou svojho služobníka, kardinála Jozefa, ktorému si na zemi dal účast na Kristovom poslaní. A príjmi ho v nebi do spoločenstva s Kristom, lebo on žije a kraluje na veky vekov. Amen. Vážené smútočné zhromaždenie, bratia a sestry. Teraz si vypočujeme kondolenčné a ďakovné príhovory. Ako prvá sa nám prihovorí prezidentka Slovenskej republiky, pani Zuzana Čaputová. Vážená smútiaca rodina, vážené smútočné zhromaždenie. Odchodom kardinála Jozefa Tomka strácame charizmatického človeka, významnú duchovnú osobnosť a rešpektovaného predstaviteľa katolíckej cirkvi. Ale strácame tiež srdcu blízkeho človeka, ktorý bol súčasťou našich myšlienok,
a našej viery. Znamenal pre nás veľmi veľa a my sme veľa znamenali pre ňho. O to bolestnejšia je chvíľa rozlúčky. Na druhej strane nám dodáva nádej poznanie, že jeho pozemská púť sa síce uzavrela, no jeho odkaz, jeho celoživotné dielo, to ostáva s nami. Väčšinu života prežil mimo svojej vlasti, bol s ňou však úzko spojený. Sám o sebe hovoril, hoci som nežil na Slovensku, žil som pre Slovensko. Získal si úctu niekoľkých generácií svojich krajanov. Rád a pravidelne sa vracal do Udavského, ktoré nikdy neprestalo byť jeho domovom. Nezabudol dokonca ani na ľubozvučné nárečie svojich rodákov. Do jeho života, tak ako do osudov mnohých duchovných či veriacich, nemilosrdne zasiahol komunistický režim. Jeho nástup zastihol Jozefa Tomka počas štúdií v Ríme. Podobne ako mnohí jeho rovesníci, rozhodol sa nevrátiť do vlasti, kde by ho nepochybne čakali perzekúcie a útlak. Nikdy mu však neprestalo záležať na tom, aby sa myšlienky viery a slobody šírili aj v neprajnej atmosfére. Pomáhal utekajúcim pred svojvôľou komunistického režimu aj slovenským kňazom, ktorí nemohli doma slobodne vykonávať kňazskú službu. Vydobil si uznanie cirkevných autorít, požíval dôveru štyroch pápežov, jeho rady a skúsenosti využíval aj Ján Pavol II. A Benedikt XVI. Zapísal sa do dejín ako Slovák s doteraz najvyšším postavením vo vatikánskej cirkevnej hierarchii. Ale zároveň je zapísaný v našich srdciach ako ten, kto nám dodával optimizmus a nádej. Napriek vysokému veku pôsobil povzbudzujúco a odhodlanie. Mala som možnosť presvedčiť sa o tom na osobnom stretnutí v decembri roku 2020 pri mojej návšteve vo Vatikáne. Vkladal do viery srdce, dával jej skutočný ľudský rozmer. Považoval za jej poslanie ľudí posilňovať a zbližovať. Viera v jeho chápaní vychádzala predovšetkým z dôvery a lásky. A bolo v nej miesto aj pre ateistov či stúpencov iných náboženstiev. Potvrdzujú to aj jeho slová. Ekumenizmus je pre nás veriacich povinnosť viery. Je prianím Ježiša Krista, aby všetci jedno boli. Dovolte mi pri rozlúčke s kardinálom Tomkom adresovať mu naposledy slová úcty a obdivu. Vaša eminencia, ďakujem vám za všetko, čo ste urobili. Verím, že váš odkaz a váš duch, ktorým ste nás obdarovali, nám pomôže prejsť aj dnešnými ťažkými časmi. Pomôže nám spájať sa, rozumieť si, správať sa k sebe ohľaduplne a ľudsky. Oživí v nás i medzi nami vzájomný rešpekt, súcit a lásku k bližnému. Vaše posolstvo nás bude viesť ako hlas srdca, viery a svedomia. Ďakujem. Za rodákov z rodnej obce zosnulého kardinála Jozefa Tomka predniesie svoj príhovor starosta obce Udavské, pán Peter Hudák. Vážená smútiaca rodina, vážené smútočné zhromaždenie, s hlbokým zármutkom, s bolesťou v srdci, ale v kresťanskej nádeji a viere v zmŕtvých stalého Krista prihováram sa vám mene všetkých občanov obce Udavské vo chvíli pre nás najťažšej a najsmutnejšej, keď sa prichodí rozlúčiť so zosnulým kardinálom Jozefom Tomkom, našim rodákom. Písal sa 11. marec 1924, keď sa v Udavskom manželom Andrejovi a Anne Tomkovým narodil prvý syn, ktorý pri svätom krste dostal meno Jozef. V kruhu rodiny prežil krásne detstvo i mladosť. A keď prišiel čas, musel ísť, kam ho pozval Pán.
Jeho práca v ďalekej cudzine prinášala ovocie a my rodáci sme boli na neho právom hrdí. Ba priam sme rástli, keď zvony oznamovali, že naša skromná obec dala svetu kardinála. Po rokoch odluky prišiel čas, kedy slobodne mohol prichádzať domov na miesto, kde sa spájajú dve zemplínske rieky Udava a Laborec, do venca Karpát, na miesto, kde si ešte vždy možno ovlažiť smedné ústa priezračnou vodou studničiek, z ktorých pil ako dieťa. Vážené smutočné zhromaždenie, lúčime sa so zosnulým otcom kardinálom Jozefom Tomkom, mene všetkých občanov jej rodnej obce Udavské. Ďakujeme mu za všetko, čo pre našu obec vykonal. Ďakujeme mu za každú návštevu, za každú svetú omšu, ktorou zdával Bohu chválu, za každé láskavé slovo i za slovo napomenutia. Vhod i nevhod, tak, ako hovoril jeho obľúbený apoštol národov, svätý Pavol. Kedysi, pri prvých návštevách už slobodných rokoch ocenil, že sme ho nazvali našim otcom kardinálom. Očividne ho to potešilo, lebo bol medzi svojimi. Dovoľte, aby som dnes možno odvážne povedal, že bol, je a zostane aj našim kardinálom. Odpočívajte v pokoji, drahý náš otec kardinál. Kondolenčný telegram svätého otca Františka tlmočí a prečíta charge d'affaires apoštolskej nunciatúry v Slovenskej republike monsignor Andrij Jevčuk. Jeho excelencii najdôstojnejšiemu monsignorovi Bernardovi Boberovi, košickému arcibiskupovi. Keď som sa dozvedel správu o úmrtí kardinála Jozefa Tomka, významného syna tamojšej zeme, chcem vyjadriť jeho príbuzným, vám, kňazskému zboru a všetkým veriacím svoju blízkosť a svoju sústrasť so žalom, ktorý zasahol celé cirkevné spoločenstvo a slovenský národ. Pri spomienke na tohto váženého a múdreho brata, ktorý s oporou hlbokej vere a s prezeravým pohľadom slúžil s pokorou a seba zriekaním Evanjeliu a cirkvi. Myslím s vďačnosťou na jeho dlhú a plodnú prácu v rámci Svätej stolice ako usilovný a rozvážny spolupracovník mojich predchodcov. Myslím tiež a na jeho ducha modlitby, ktorý ho vedol aj v pokročilom veku. K vytrvalému odriekaniu večernej modlitvy ruženca na námestí svätého Petra, čím dával putníkom a turistom pekne a verejne svedectvo lásky k Panne Márii. Prosím Pána, aby prijal tohto svojho verného služobníka do nebeského Jeruzaléma. A zo srdca udeľujem svoje požehnanie všetkým, ktorí pláču nad jeho odchodom. S vďačnosťou v oči milosrdným sestrám svätého Vincenta de Paul Satmarkam, ktoré ho opratovali so všetkou starostlivosťou.
pápež František. Na záver sa prihovorí a za konferenciu biskupov Slovenska vyjadrí vďačnosť aj domáci košický arcibiskup metropolita monsignor Bernard Bober. Drahí bratia a sestry, priblížil sa záver našej slávnostnej rozlúčky so zosnulým kardinálom Jozefom Tomkom. On si naozaj zaslúži našu pozornosť i vďačnosť, ktorú mu chcem vysloviť aj v mene celej konferencie biskupov Slovenska. Jeho odchodom na večnosť sa uzatvára veľký kruh, a to nielen jeho pozemského života, ale aj jedna celá etapa života miestnej cirkvi. Hoci celý život pracoval pre univerzálnu cirkev na celom svete, predsa veľa pomohol a posunul dopredu veľa vecí a súvislosti aj v našej miestnej slovenskej cirkvi. Dlhé roky žil v exíle, akoby vo vyhnanstve z vlastného domova. Keď po dlhom čase mohol prísť domov na pohreb svojej mamy, zostal už ako biskup na Zelený štvrtok 1989 sláviť svätú omšu v tejto katedrále s diecéznymi kňazmi, ktorí celých 27 rokov nemali biskupa, pretože to jednoducho nedovolila vtedajšia štátna moc. Bola to jeho prvá svätá omša v tejto katedrále. Plakali sme vtedy od dojatia. Zrazu sa vytvorilo spoločenstvo s nádychom slobody. Také bolo naše prvé stretnutie s ním a potom každý rok sme sa stretávali už častejšie. Od stretnutia v ten pamätný Zelený štvrtok uplynulo 33 rokov. Práve vtedy on sám nahlas vyjadril svoju dlhoročnú a nesmierne hlbokú túžbu. Povedal: "Preveľmi som túžil sláviť raz eucharistickú obetu s vami v tomto historickom dome košickom, ktorý je pre mňa akoby rodná mať. Dnes do útrop tejto katedrály, priamo pod jej srdce, pod hlavný oltár, uložíme telesné pozostatky nášho milovaného kardinála, lebo toto je miesto, ktoré miloval a s ktorým ho celý život spájalo puto vďačnosti." Posledné slova jeho spomínanej homílie sú aktuálne práve teraz, keď sa kniha jeho života zatvára. Povedal nám vtedy: "My nežijeme iba pre tento svet, my žijeme pre večnosť. Raz, keď sme boli počatí, od začiatku už naša existencia je zameraná na večnosť, a už máme myslieť aj v týchto rozmeroch, nerobiť si iba rozpočty na rok, alebo na krátku dobu, alebo prinajviac až po smrť. Nie. My vieme, že za tou smrťou nás očakáva dlhočízne údory a cesta sa tratí v nekonečne, lebo sme nekoneční. Túto vieru si pestujte tak, aby Košice, košická diecéza, nielen ona, aby celé naše Slovensko znovu ožilo v kúpeli, znovu sa obnovilo v Kristovi, v línii našej cyrilometodskej tradície. Nech vám Boh žehná." Význam cyrilometodských koreňov nám znovu pripomenul pri poslednom stretnutí v máji tohto roku v Ríme na ďakovnej púti za návštevu svätého otca Františka. Tak veľmi nastojil na dôležitosti príkladu našich vierozvestov. Tu je potrebné povedať, že práve Slovenský ústav svätého Cyrila a Metoda v Ríme bol jeho srdcovou záležitosťou. On ho spolu vytváral a budoval ako hniezdo pre Slovákov v exile. Patrí mu za to naša trvalá vďaka.
Kiež by ho títo svätí solúnskí bratia, ktorých tak veľmi vyzdvihoval, osobne privítali vo večnej sláve. Ďakujem pánu kardinálovi Dominikovi Dukovi za jeho povzbudzujúci príhovor a predsedanie dnešnej liturgii. Je veľmi sympatické, ako nás viete vždy povzbudiť a upevniť puto univerzálnej cirkvi, ktorá je nadnárodná a prekonáva všetky rozdiely. Ďakujeme za vaše modlitby a za vašu lásku k Slovensku. Vďaka aj vám, pán kardinál Dživiš, za vašu prítomnosť. Vy ste boli v tom čase pri svätom pápežovi Jánovi Pavlovi II., keď si všimol usilovnosť, schopnosť nášho rodáka a poveril ho vážnymi úlohami v cirkvi. Prežívali ste tie pohnuté roky spolu a boli ste dobrými a vernými priateľmi. Chcem sa poďakovať aj pánovi kardinálovi Petrovi Erdő za bratské gesto súdržnosti. Ešte stále nám v ušiach znie perfektná slovenčina, ktorou ste sa nám prihovorili pri 400. výročí našich košických mučeníkov. Svojou prítomnosťou ste dnes potvrdili, že Stredná Európa je región, ktorý je koherentný a súdržný aj v duchovnom živote a že aj katolíci dokážu vytvoriť akúsi V4 vzájomnej pomoci a bratskej lásky. Ďakujem bratom arcibiskupom a biskupom zo Slovenska, Maďarska, Čiech a Moravy i z Ukrajiny. Vďaka kňazom i zasveteným za memento modlitby. Nedá mi nevysloviť slova úprimnej vďačnosti na adresu kongregácie milosrdných sestier svätého Vincenta de Paul, Satmárkam, dva sestre Julii, Irene, Paule, ktoré sa u kardinála veľmi príkladne posledné 10 ročia ochotne starali. Chcem sa teraz poďakovať aj hlave štátu. Vážená pani prezidentka, ďakujem aj vám za modlitbu, príhovor a neskrývané sympatie k zosnulému kardinálovi Tomkovi. Naozaj to ľudské v jeho srdci bolo vynikajúcim základom pre budovanie tej Božej nadstavby. A preto si získal mnohé srdcia tých, ktorí veria inač alebo nepraktizujú kresťanskú vieru. A chcem pripomenúť aj pamätný jeho prejav v Národnej rade Slovenskej republiky v roku 1991, keď počiarkol, že ideológie a systémy nemajú dlhú trvácnosť a že práve duchovné bohatstvo veľkých misionárov, bratov zo Solúna, napomôže Slovákom vždy k novej obrode. Často opakoval, že sa nechce dožiť toho, aby nastala nová totalita nenávisti voči všetkému, čo je kresťanské, ktorá by znovu zatlačila veriacich do sféry súkromia, izolácie a núteného ticha. V záver mi dovolte poďakovať sa všetkým našim dobrovoľníkom a ochotným ľuďom, ktorí pripravovali tieto dni vďačnej rozlúčky. Veľká vďaka príslušníkom veliteľstva posádky Bratislava, príslušníkom Čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ďakujem účinkujúcim pri dnešnej liturgii zboru i orchestru svätej Cecílie, organistom i seminaristom. Ďakujem magistrátu mesta Košice a vedeniu Košického samosprávneho kraja za veľkú pomoc pri organizovaní záležitostí spojených s prípravou pohrebu. A nechcem zabudnúť ani na našich dobrodincov, ktorí nám podávajú pomocnú ruku pri našich podujatiach. Nakoniec sa chcem poďakovať vám všetkým, bratia a sestry, ktorí nás sledujete cez televízne alebo rozhlasové vysielanie. Veľkú službu pre nás urobil hlavný vysielateľ, Slovenská televízia a naše katolické médiá. Zvlášť si vážime obetu tých, ktorí osobne prišli do Košíc po tieto dni
aj dnes a takýmto spôsobom vydali svedectvo viery. Prajem vám šťastný návrat domov a spokojný, naplnený i požehnaný život vo vašich rodinách. Pamätajte na nášho otca kardinála Jozefa vo svojich modlitbách a vyprosujte nášmu národu nových prorokov a hlavne dobrých a svätých kňazov. Pochválený bude Ježiš Kristus. Poďakovaním monsignora Bobera, košického arcibiskupa metropolitu, sa končí fakticky svätá omša a teraz vidíme, že aj asistencia prechádza k rakve zosnulého kardinála Jozefa Tomka. Posledné odporúčanie a modlitbu bude teraz viesť arcibiskup Bernard Bober. Záverečné požehnanie potom odznie a bude udelené až na záver pohradných obradov. Sveta v Kristovom pokoji. Vo viere a nádeji na večný život odovzdávame ho do rúk láskavého a milosrdného Otca. Veď už pri krste sa stal Božím dieťaťom a potom ako kňaz, neskôr ako biskup, kardinál, mnohokrát slávil najsvetejšiu obetu, prijímal a vysluhoval sväté sviatosti. Modríme sa, aby ho nebeský Otec pozval k stolu svätých apoštolov v nebi a dal mu dedičstvo, ktoré slúbil svojim vyvoleným. A modríme sa aj za seba, aby sme sa raz s radosťou mohli stretnúť s našim kardinálom Jozefom a aby sme všetci mohli ísť v ústrety Ježišovi Kristovi, keď on náš život príde v sláve. Dobrotivý Otče, do tvojich rúk odovzdávame nášho zosnulého kardinála Jozefa, lebo veríme, že všetci, čo zomreli v spojení s Kristom vstanú z mŕtvych. Bože, vyslíše naše prosby, otvor svojmu služobníkovi kardinálovi Jozefovi bránu večného domova v nebi,
a nám, ktorí tu stávame, pomáhaj, aby sme sa navzájom potešovali slovami viery, ktoré nám on ohlasoval s nádejou, že sa všetci stretneme u teba skrze Krista nášho Pána. Toto telo ukladáme na dočasný odpočinok na miesto priamo pod hlavným oltárom, na ktorom sa denne slávi Kristova najsvätejšia obeta. Pri každom slávení si v duchu a modlitbe spomente na tohto vzácneho človeka, lebo pevne dúfame, že Boh, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, dá účasť na jeho vzkriesení aj nášmu kardinálovi Jozefovi. Thank you.
Bože, pokorne vzývame Tvoje milosrdenstvo a prosíme ťa za Tvojho služobníka, kardinála Jozefa. Spoliehal sa na Teba, keď vytrvalo slúžil Tvojmu evanjeliu, vysluhoval sveté sviatosti a spravoval Tvoj ľud. Daruj mu teda za odmenu kráľovstve, ktoré si nám slúbil, skrze Krista nášho Pána. Na záver, odporúčajme nášho zomrelého kardinála Jozefa i nás všetkých Pane Márii, Matke nášho Pána, najvyššieho veľkňaza. Spomeň sa, Mária, Matka bolestná, ako si stála pod krížom žalostná, keď na ňom Syn Boží a Tvoj za našu spásu umieral. Pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo oroduj za nášho brata Jozefa pred trónom milosrdenstva. Amen. Odpočinutie večné daj mu, Pane. Nech odpočíva v pokoji. Aj duše všetkých zomrelých veriacich pre Božie milosrdenstvo, nech odpočívajú v pokoji. Na teraz bola rakva s telesnými pozostatkami kardinála Jozefa Korca uložená v eucharistickej kaplnke. Až po závere obradov bude skutočne pochovaná v krypte, ktorá je pod hlavným oltárom, srdcom katedrály, srdcom diecézy. Ako vyzval aj arcibiskup Ober, je to miesto, kde každý, či už ten, kto bude slúžiť svetu omšu na tomto oltári, alebo bude účastný
na Svätej omši v katedrále má možnosť si spomenúť aj na kardinála Jozefa Tomka. Teraz sa procesia vrátila k oltáru, kde hlavný celebrant udelí záverečné požehnanie a tým sa celá slávnosť, aj keď je to slávnosť poznačená smútkom, ale ako vnímame najmä majestátom, hĺbkou a vierou, že to, čo kardinál Tomko zanechal a čím končil svoj duchovný testament, bude môcť hľadieť do tváre Krista v objatí nebeského Otca. Pán s vami. Nech vás žehná a poteší Boh, ktorý vo svojej nevýslovnej dobrote stvoril človeka a z mŕtvých staním svojho milovaného syna dal veriacim nádej na vzkriesenie. Amen. Nech nám žijúcim tu na zemi odpustí hriechy a všetkých zomrelých nech prijme do vlasti svetla a pokoja. Amen. Nech vás všetkých privedie do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že vítězně vstal z mŕtvych. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, ať zostáva vždy s vami. Amen. Choďte v mene Božom. Thank you.
Milí diváci, prostredníctvom televízie Lux sme mohli prežívať poslednú rozlúčku s kardinálom Jozefom Tomkom, ktorá sa konala v katedrále a v dome svätej Alžbety v Košiciach. Hlavným celebrantom bol pražský bývalý, momentálne emeritný kardinál Dominik Duka, koncelebranti kardinál Peter Erde z Ostriomsko-Budapešťanskej arcidiecézy a kardinál Stanislav Dživiš, emeritný krakovský arcibiskup. Spolu s kňazmi, teda spolu s ostatnými biskupmi, kňazmi, veriacimi. A tak na záver spoločne prajeme, aby pán bol odmenou za všetko dobré, čo kardinál Tomko prejavil voči cirkvi, aj voči cirkvi na Slovensku, voči obyvateľom Slovenska. A vám ďakujem za pozornosť.